Energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Programe dnešného rokovania, toto sa hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pre vás informácia, 13 poslancov je prítomných 9, to znamená, že zastupiteľstvo je uznačne schopné, 4 sa ospravedlnili riadnym spôsobom, takže budeme pokračovať. Opýtam sa, má niekto nejaký doplňujúci návrh k tomuto programu? Pokiaľ nie, budeme teda pokračovať podľa schváleného programu a bodom číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Tento bod, pani prednostka, nech sa páči. Takže vám oznamujem, že všetky terminované uznesenia k dnešnému dňu sú splnené alebo splnené. Ďakujem pekne. Máte niekto k tomuto bodu nejakú pripomienku? Pokiaľ nie, poprosím vás, prejdeme ešte procedurálnymi otázkami. Ja sa ospravedlňujem návrhovú komisiu, pretože museli sme tam meniť zloženie. Máme? Dobre, dobre, takže poprosím vás, tak aby sme boli dnes funkčný na tomto zastupiteľstve. Dovolte mi, aby som prednesol návrh na zloženie návrhovej komisie, tak ako máme zaužívané. Prvý bude ako predseda komisie navrhovaný. Návrhová komisia zložení pán poslanec Balko, pani poslankyňa Budinská, pán poslanec Budička. Máte niekto nejaký iný alebo doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda nechal hlasovať o návrhu na zloženie návrhovej komisie, tak ako bola prednesená, poprosím hlasujem o návrhovej. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia, ktorá by nemala pracovať na dnešnom zastupiteľstve, je komisia mandátová. Navrhujem je zloženie Jirka Kazimírová ako predsednička komisie, pán poslanec Balo a pani poslankyňa Hricová ako členka komisie. Poprosím vás, má niekto nejaký iný návrh, pozmeňujúci návrh na zloženie členov mandátovej komisie? Pokiaľ nie, ďakujem pekne, budeme hlasovať o tom návrhu, ktorý som prednesol, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za zapisovateľku Moniku Šmondrkovú a za overovateľa zápisnice pána poslanca Válka. Tak, a môžeme pokračovať ďalej, prejdeme k teda bodu číslo 3. Bod číslo 3 sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom. Prvý bod je doriešenie žiadosti. Pán Irecko tento materiál predkladá. Pani vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči. Žiadosť magistra Jozefa Ireckého a Gabriely Ireckej o kúpenie pozemku CKN parcela číslo 1851/2 o výmere 56 m štvorcových v katastrálnom území Žarnovica, ktorý sa nachádza na ulici Františka Hečku, bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 24.6.2020. Mestské zastupiteľstvo v predmetnej veci prijalo uznesenie číslo 67/2020 mestského zastupiteľstva, ktorým schválilo zámer previesť predať predmetný pozemok žiadateľom. Žiadateľ z dôvodu hodného osobitného zreteľa za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku oploteného spolu s pozemkom CKN parcela číslo 1851/1, ktorý v bezpodielovom spoluvlastníctve žiadateľov. Zámer previesť predať predmetný pozemok bol zverejnený na úradnej tabuli mesta na webovom sídle mesta dňa 7.9.2020. Ku dňu konania zasadnutia mestského zastupiteľstva tak bude splnená zákonná povinnosť verejný zámer
previesť, predať majetok mesta vyššie uvedeným spôsobom najmenej 15 dní pred schvaľovaním prevodu mestským zastupiteľstvom. Ďakujem. Všetko? Dobre, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, som ukončil rozpravu k predloženému materiálu a nechám hlasovať návrh na uznesení, ktoré odporúčam na svojom rokovaní mestskom zastupiteľstvu prijať v tomto znení aj mestská rada. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje, tak ako vidíme v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je, alebo teda podbodu, to je žiadosť pani Katarny Slašťanovej. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beďko a vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči. Pani Katarína Slašťanová, ako väčšinová spolumajiteľka pozemku, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Revišské Podzámčie, ako EKN parcela číslo 122/9 o celkovej výmere 3188 m2, požiadala mesto o zámenu svojho spoluvlastníckeho podielu na pozemku za pozemok parcely vo vlastníctve mesta Žarnovica, nachádzajúce sa v katastrálnom území Revišské Podzámčie. A to buď za parcely CKN parcela číslo 291/3 alebo za parcelu EKN parcela číslo 513/2. Z pohľadu mesta, Mestského úradu Žarnovica by bolo vhodné majetkoprávne usporiadať iba časť EKN parcely číslo 122/9 v katastrálnom území Revišské Podzámčie, ktorá je zastávaná telesom cesty miestnej komunikácie. Zámenu pozemkov tak, ako navrhuje, respektíve požaduje pani Katarína Slašťanová, neodporúčame mestskému zastupiteľstvu schváliť z dôvodu, že pozemok CKN parcela číslo 291/3 mesto získalo delimitáciou od Slovenského pozemkového fondu iba v roku 2019. Komisia výstavby investícií a životného prostredia konštatovala, že časť EKN číslo 122/9 je dlhodobo využívaná ako prístupová cesta. Komisia ako poradný orgán neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámenu pozemkov tak, ako ju požaduje pani Katarína Slašťanová. Komisia odporúča vlastníčke pozemku dať si zamerať pozemok pod cestou na svoje náklady a vypracovať geometrický plán, ktorým sa odčlení pozemok pod cestou od ostatnej časti pozemku pre budúce vysporiadanie vlastníckych vzťahov. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a jednomyselne sa s ním stotožnila. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. K tomuto bodu otváram rozprávu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky a záujem vystúpiť k tomuto bodu, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmeny prevod vlastníckeho práva tak, ako máte uvedené v texte a ako odporúčil na svojom rokovaní aj mestská rada zastupiteľstva. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmeny prevod. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to sú prevody nehnuteľnosti, žiadosť pána Ľubomíra Gregera a manželky Dominiky. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beďková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči. Ľubomír Greger s manželkou inžinierkou Dominikou Gregerovou požiadali mesto o vydanie súhlasu s vedením vzdušnej elektrickej prípojky v rámci stavby novostavba rodinného domu v Žarnovici na Gremenici. Vzdušnou elektrickou prípojkou má byť dotknutá EKN parcela číslo 943/2. O uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena žiadajú za účelom vydania stavebného povolenia v zlúčenom územnom a stavebnom konaní. Žiadosti odporúčame vyhovieť s tým, že rozsah vecného bremena bude definovaný po predložení geometrického plánu skutočného zamerania prípojky a jej ochranného pásma na pozemku vo vlastníctve mesta. Komisia výstavby investícia životného prostredia ako poradný orgán odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti
a schváliť uzavretie zmluvy o budúcej zmluve na zdedenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica, EKM parcela číslo 943/2. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Jednorázovú odplatu za zriadenie vecného bremena komisia odporúča stanoviť vo výške 3 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky, vedenej ponad pozemok vo vlastníctve mesta s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti budú znášať žiadne súdia. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nikto nechce vystúpiť, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. Tento materiál a žiadosť bola prerokovaná na rokovaní mestského zastupiteľstva a mestskej rady a mestská rada odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako máte v materiálu. Takže poprosím vás, nechám hlasovať návrh na uznesenie. Hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje žiadosť. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu 3.4. Žiadosť pána Andreja Gubána, Horné Hámre. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Pán Andrej Gubán a magistra Monika Gubánova požiadali o kúpenie mestského pozemku CKN parcela číslo 172/3 o výmere 16 m štvorcových v katastrálnom území Žarnovická Huta. Žiadatelia sú bezpodielovými spoluvlastníkmi prilahlej nehnuteľnosti rodinného domu súpisné číslo 17. Odkúpenie pozemku žiadajú za účelom majetkoprávneho usporiadania obstavanej časti predmetného pozemku, aby mohli bezproblémovo užívať prilahlú nehnuteľnosť. Žiadosti odporúčame vyhovieť, kúpnu cenu za pozemok odporúčame stanoviť minimálne vo výške 10 eur za meter štvorcový. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti a schváliť odpredaj pozemku CKN parcela číslo 172/3 o výmere 16 m štvorcových. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a jednomyselne sa s ním stotožnila. Kúpnu cenu za pozemok komisia taktiež odporúča stanoviť o výške 10 eur za meter štvorcový s tým, že všetky náklady spojené s prevodom vlastníckeho práva a vkladom do katastra nehnuteľnosti budú znášať žiadatelia. Ďakujem pekne, pani vedúca. Dovolte mi, kolegové, teda, aby som otvoril rozpravu k tejto žiadosti. Nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať na uznesenie, kde mestská rada taktiež odporúčila a mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako bolo predložené na dnešné rokovanie. Poprosím vás, hlasujeme teda o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, ako je uvedené v texte. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pani Katarny Pavolovej a pána Jaroslava Pavola. Tento materiál taktiež predkladá inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pani Katarína Pavolová a pán Jaroslav Pavol požiadali mesto o odkúpenie približne 1000 m štvorcových z pozemku CKN parcela číslo 575/1, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovica na konci ulice Slobody za účelom výstavby rodinného domu. Pozemok CKN parcela číslo 575/1 v katastrálnom území Žarnovice sa nachádza mimo zastavaného územia mesta. Žiadatelia majú záujem o odkúpenie časti EKM parcely číslo 596, eventuálne aj EKM parcely číslo 594/2 a časti EKM parcely číslo 595, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Uvedené EKM parcely má v nájme pán Miloš Tadian na poľnohospodárske účely. Parcely sú zaťažené taktiež vecným bremenom v prospech SPP Distribúcia AS.
Podľa platného územného plánu mesta pozemok nie je určený na výstavbu rodinných domov. V súčasnosti sa rieši nový územný plán mesta, ktorý predpokladá výstavbu rodinných domov na pozemku, ale zatiaľ nie je schválený. Vzhľadom na uvedené skutočnosti neodporúčame mestskému zastupiteľstvu schváliť predaj predmetného majetku mesta. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj časti pozemku CKM parcela číslo 575/1 o výmere približne 1000 m štvorcových. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a jednomyselne sa s ním stotožnila. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyňa. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dotazy, dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila v takomto znení prijať na svojom rokovaní aj Mestská rada mestskému zastupiteľstvu. Takže nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Prosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti. Je to žiadosť pána Andreja Šaligu. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo. Pán Andrej Šaliga požiadal mesto o uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena vodovodnej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta podľa porealizačného geometrického plánu na vyznačenie vecného bremena uložených inžinierských sietí. Ide o vodovodnú prípojku v zastávanom území mesta na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici. Žiadosti odporúčame vyhovieť. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti a schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena k vodovodnej prípojke na pozemku vo vlastníctve mesta. Komisia financie správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Jednorázovú odplatu za zaťaženie mestského pozemku parcely vo vlastníctve mesta komisia odporúča stanoviť vo výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky na pozemku mesta vo vlastníctve mesta s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena budú znášať oprávnený z vecného bremena. Všetko? Áno. Ďakujem pekne. Kolegyni, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, nikto sa nehlásil do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila v takomto znení na svojom rokovaní aj Mestská rada mestskému zastupiteľstvu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je žiadosť pani Miriam Klementovej. Tento materiál taktiež zastupiteľstvu predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo. Pani Miriam Klementová požiadala mesto o vyhotovenie a uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena elektrickej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta podľa porealizačného geometrického plánu, ktorý bol vyhotovený na priznanie práva uloženia elektrickej prípojky. Žiadateľka v rámci realizácie novostavby rodinného domu zrealizovala na miesto zemnej elektrickej prípojky vzdušnú elektrickú prípojku. Žiadosti o zriadenie vecného bremena podľa skutočne zrealizovanej elektrickej prípojky odporúčame vyhovieť. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti pani Miriam Klementovej a schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena k zrealizovanej vzdušnej elektrickej prípojke NN. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Jednorázovú odplatu za zaťaženie mestského pozemku parcely vo vlastníctve mesta komisia odporúča stanoviť o výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter prípojky vedenej ponad pozemok vo vlastníctve mesta s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom do katastra nehnuteľnosti bude znášať žiadateľka. Ďakujem.
Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegové, otváram tomuto budú rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať na návrh na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní v takomto znení zastupiteľstvu prijať. Poprosím vás teda, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Hlasujeme, poprosím, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod, a to je respektíve žiadosť pani Evy Betákovej. Tento materiál taktiež predkladá pani Žirka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči. Pani Eva Betáková a pán Peter Beták požiadali mesto o nájom mestského pozemku časti CHN parcely číslo 2251/26 v katastrálnom území Žarnovica za účelom zriadenia parkovacieho miesta. Zriadenie parkovacieho miesta odstavnej plochy sa nachádza na ulici Fraňa Krála pred bytovým domom súpisné číslo 876. Komisia výstavby investícia životného prostredia ako poradný orgán odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti pani Evy Betákovej a pána Petra Betáka a žiadateľom schváliť prenájom časti z pozemku CKN parcela číslo 2251/26 s tým, že sa prihliadne na skutočnosť, že časťou pozemku CKN parcely prechádza teplovod. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Doba nájmu sa určuje na dobu určitú, a to 10 rokov. Nájomné za pozemok, miesto na zriadenie odstavnej plochy o rozmeroch 2,5 x 5,5 metra komisia odporúča stanoviť o výške 10 eur za rok. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, kolegyne, kolegov, otváram tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte, aby som ukončil. Nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčilo v takomto znení prijať aj Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje túto žiadosť. Poprosím, hlasujeme o návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje, tak ako je uvedené v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme ďalšiu žiadosť, a to je žiadosť pána Milana Dropu a pani Miriam Dropovej. Tento materiál taktiež predkladá pani Jirka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Pán Milan Dropa a pani Miriam Dropová požiadali o odkúpenie pozemku CKM parcela číslo 2620, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovica v časti Lukavica pri ich rodinnom dome. Pozemok je v katastri nehnuteľnosti vedený ako spoločný dvor. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj časti mestského pozemku CKM parcely číslo 2620 pri rodinnom dome žiadateľov v časti Lukavica z dôvodu možného zamedzenia prístupu k susedným nehnuteľnostiam. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a jednomyselne sa s ním stotožnila. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, otváram tejto žiadosti v rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte, aby som ukončil, nechaj hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila takto znení schváliť aj Mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím vám, hlasujeme, kolegyne, kolegovia, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje, tak ako je v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Je tu ďalšia žiadosť, a je to žiadosť o trvé pozemku rodinej bunky pánovi Romanovi Šarkezimu. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca od nás správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči. Zámer odpredať pánovi Romanovi Šarkezimu a pani manželke Marcele Šarkeziovej pozemok a obytnú rodinnú bunku na Tehelnej ulici v Žarnovici bol schválený mestským zastupiteľstvom na základe ich žiadosti ešte v závere roka 2013. Dňa 4.6.2020 bola na Mestský úrad v Žarnovici opäť doručená žiadosť pána Romana Šarkeziho a manželky k
ktorej uviedli, že dané podmienky nesplnili z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov, ako aj zo zdravotných dôvodov. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí, ktoré sa konali v júni 2020. Poradné komisie Mestského zastupiteľstva konštatovali, že uznesenie číslo 171 z roku 2013 Mestského zastupiteľstva zo dňa 10. decembra 2013, ktorým bol schválený zámer odpredať pozemok a obytnú bunku, nebolo zrušené a je stále platné. Na základe tejto skutočnosti bolo žiadateľom odporučené postupovať tak, ako je uvedené v danom uznesení. Geometrický plán na oddelenie predmetnej časti pozemku a rozhodnutie o usporiadaní nezákonného stavu na poľnohospodárskej pôde žiadatelia doručili na Mestský úrad v Žarnovici dňa 24.8.2020. O predložení geometrického plánu a pravoplatného rozhodnutia o usporiadaní nezákonného stavu na poľnohospodárskej pôde za účelom predaja mestského pozemku a obytnej bunky v katastrálnom území Žarnovica na Tehelnej ulici na základe už schváleného zámeru predaja pánovi Romanovi Šarkéziemu a manželke Marcele Šarkéziovej boli informované aj poradné komisie Mestského zastupiteľstva. Komisia výstavby investícií a životného prostredia sa na zasadnutí komisie konanom dňa 7.9.2020 a následnej komisie financií a správy majetku dňa na zasadnutí komisie konanom dňa 10.9.2020. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Otváram rozpravu k tejto žiadosti. Nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil tú rozpravu a nechal dať hlasovať o uznesení, ktoré odporúčila zastupiteľstvu na svojom rokovaní v takomto znení prijať aj Mestská rada. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegové, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je uvedené v bode A, v bode B. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je tu opäť odpredaj pozemku žiadateľovi pánovi Šarkézimu a pani Renáte Totovej. Tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Zámer odpredať žiadateľom pánovi Romanovi Šarkézimu mladšiemu a pani Renáte Toltovej pozemok na Tehelnej ulici v Žarnovici bol schválený Mestským zastupiteľstvom ešte v roku 2016 uznesením číslo 138/2016. Dňa 24.8.2020 bola na Mestský úrad v Žarnovici doručená žiadosť pána Romana Šarkéziho a pani Renáty Toltovej o uzavretie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve pre účely stavebného konania a legalizácie stavby. Prílohou žiadosti je geometrický plán na oddelenie predmetnej časti mestského pozemku a právoplatné rozhodnutie o usporiadaní nezákonného stavu na poľnohospodárskej pôde. Zámer previesť, predať pozemok bol uvedený v návrhu uznesenia z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Tento zámer bol zverejnený na úradnej tabuli mesta na webovom sídle mesta dňa 7.9.2020. O predložení geometrického plánu boli informované aj poradné komisie Mestského zastupiteľstva, Komisia výstavby investícií a životného prostredia a následne Komisia financií a správy majetku. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, respektíve tejto žiadosti. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako ho odporúčil na svojom rokovaní Mestská rada Mestskému zastupiteľstvu prijať, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje túto žiadosť. Poprosím vás, hlasujeme návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlade ustanovení, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je tu ohľadne umiestnenia stavby verejnej elektronickej telekomunikačnej siete. Tento materiál taktiež predkladá pani
Vezmu sa spraviť majetku pani Beťková, nech sa páči pani Beťková. Ďakujem. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 25.2020, bola prerokovaná žiadosť spoločnosti Staving Levice, SRO, ako zmluvného a obchodného partnera pre výstavbu a servisnú činnosť spoločnosti Slovak Telekom akciová spoločnosť. Na základe vyjadrenia spoločnosti Slovak Telekom zo dňa 25.6.2020 v požiadavke mesta uzavrieť zmluvu o budúcej zmluve o zriedení vecného bremena a výsledkov pracovného stretnutia vedenia mesta so zástupcami spoločnosti Slovak Telekom, navrhujeme mestskému zastupiteľstvu zrušiť uznesenie číslo 43 z roku 2020 zo dňa 25.2020 a uznesenie číslo 44/2020 zo dňa 25.2020 a prijať nové uznesenie vo veci umiestnenia stavby verejnej elektronickej telekomunikačnej siete a novej skrine na pozemku vo vlastníctve mesta. Jednorázová odplata za nútené obmedzenie užívania nehnuteľnosti, zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta zákonným vecným bremenom je v návrhu uznesenia uvedená v cene, ktorá bola stanovená v uznesení číslo 44/2020 mestského zastupiteľstva zo dňa 25.2020. Ďakujem. Pani vedúca, nech sa páči kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu, respektíve tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako na svojom rokovaní odporúčila aj mestská rada zastupiteľstvo, zrušiť uznesenie predchádzajúce a schváliť a vyhovieť žiadosti novej. To znamená, že budeme hlasovať o dvoch uzneseniach. Kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 43 z roku 2020. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení starom. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Je to tam v texte. Druhé uznesenie, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje a tak, ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto neproti. Týmto sme vyčerpali bod číslo 3, to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. A dovolte mi teda, aby sme pristúpili k bodu číslo 4, a to je výročná správa mesta Žarnovica za rok 2019. Tento materiál predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Výročná správa mesta Žarnovica za rok 2019 je zostavená v zmysle paragrafu 22 odsek 6 zákona 431 z roku 2002 zbierky o účtovníctve v znení neskorších predpisov. To je účtovná jednotka zostavujúca konsolidovanú účtovnú závierku, má povinnosť zostaviť konsolidovanú výročnú správu. Ak účtovná jednotka má povinnosť zostaviť aj individuálnu výročnú správu, môže údaje z individuálnej výročnej správy uviesť v konsolidovanej výročnej správe a individuálnu správu nezostavovať ako samostatný dokument. Výročná správa je zostavená v zmysle metodického usmernenia Ministerstva financií Slovenskej republiky k obsahu výročnej správy a konsolidovanej výročnej správy subjektov verejnej správy zo dňa 24. júla 2014. Bude uložená do registra účtovných závierok. Podľa názoru nezávislého auditora riadna účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz situácie účtovnej jednotky mesta Žarnovica k 31. decembru 2019 a výsledky jeho hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu sú v súlade so zákonom o účtovníctve. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatoval, že mesto Žarnovica konalo v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách.
Podľa názoru nezávislého auditora konsolidovaná účtovná závierka verejnej správy, ktorú za konsolidovaný celok zostavila materská účtovná jednotka mesto Žarnovica, poskytuje pravdivý a verný obraz konsolidovanej finančnej situácie 31. decembru 2019 a jej konsolidovaného výsledku hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu v súlade so zákonom o účtovníctve. Individuálnu aj konsolidovanú účtovnú závierku overila spoločnosť Makroaudit. Dňa 10. septembra 2020 na zasadnutí Komisie financií a správy majetku bola výročná správa mesta Žarnovica za rok 2019 predložená Komisii financií a správy majetku, ktorá ju zobrala na vedomie a odporúčila predložiť mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, otváram tomuto bodu rozpravu. Tento materiál bol tiež predmetom rokovania na mestskej rade. Mestská rada vlastne odporúčala v takomto zmení zastupiteľstvu schváliť. Takže nech sa páči, otváram tomuto bodu rozpravu k výročnej správe mesta. Pokiaľ sa nikto nehlási do diskusie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto materiálu. Nechám hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta Žarnovica za rok 2019. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 5. A to je správa o plnení cieľov a opatrení komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žarnovica za rok 2019. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči, máte slovo. Správa o plnení cieľov a opatrení komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žarnovica za rok 2019 bola spracovaná v spolupráci s vedúcimi pracovných skupín schválených pre tvorbu a vyhodnocovanie komunitného plánu. V rámci vyhodnotenia nevzýšla žiadna požiadavka ani iný podnet od cieľových skupín na doplnenie nových cieľov a opatrení v komunitnom pláne. Predkladaný materiál bol prerokovaný dňa 2. septembra 2020 na zasadaní Komisie sociálnych vecí a bývania a spolu s riadiacim tímom komunitného plánu odporúčili poslancom mestského zastupiteľstva predložený materiál schváliť. Ešte podotýkam, že tento materiál už bol na júnovom zastupiteľstve, ale vtedy ho odporúčala mestská rada stiahnuť vzhľadom na to, že sa zistilo, že Komisia sociálnych vecí nezasadala, takže dodatočne 2. septembra táto komisia zasadla k nemu a odporúčim vám predložený materiál schváliť. Dobre, ďakujem pekne, pani prednostka. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré za svojom rokovaní odporúčila aj mestská rada zastupiteľstvu schváliť. Poprosím vás, hlasujeme teda o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje správu plnení cieľov tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je bod číslo 6 a je to vyhodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica za prvý pôrok. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického, pani inžinierka Budinská. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. V zmysle zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov je vytvorený legislatívny rámec, kde rozpočtové organizácie, teda aj obce, zostavujú rozpočet tak, že výdavky zatriedujú do programov. V rámci výdavková časť rozpočtu obsahuje zámere a ciele za jednotlivé programy, ktoré bude obec realizovať s výdavkou rozpočtu obce a na základe toho hodnotí a monitoruje očakávané merateľné ukazovatele. Hodnotenie programového rozpočtu sa vykonáva tak, že monitoruje sa
Monitor sa vykonáva k 30. júnu rozpočtového roka. Účelom monitorovania je porovnávanie očakávaných merateľných ukazovateľov so skutočnosťou a porovnávanie rozpočtovaných výdavkov na plnenie programov a ich častí so skutočnosťou. Dňa 10. septembra 2020 na zasadnutí Komisie financií a správy majetku bolo hodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica za prvý pol rok 2020 predložené Komisii financií a správy majetku, ktorá ju zobrala na vedomie a odporúčila predložiť mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne prihlášky do rozpravy, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúča zastupiteľstvu prijať na dnešnom rokovaní aj Mestská rada, kde vlastne berie na vedomie hodnotenie programového rozpočtu. Poprosím, hlasujeme teda o návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotenie, tak ako je v texte. Zdržal sa jeden? Áno. Dobre. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Bol som, nevidel som, či to tak presvedcuje tá kartička proti tomu oknu. Tak sa ospravedlňujem. Dobre. Tým sme vlastne postúpili do bodu 7 a to je zmena rozpočtu. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia, pani Žerka Budinská. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Predkladáme rozpočtové opatrenie číslo 11 z roku 2020. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť odhadla výpadok daní z príjmov fyzických osôb pre mesto Žarnovica na rok 2020 vo výške od 142 185 až do výšky 650 028 eur. Mesto Žarnovica pristúpilo k zníženiu výdavkov vo všetkých oblastiach a na mestskom zastupiteľstve 29. apríla 2020 sa vzhľadom na avizovaný výpadok dane z príjmu fyzických osôb pristúpilo k zníženiu rozpočtu o 547 810 eur. Aby bola zachovaná finančná hotovosť mesta k reálne poskytnutým finančným prostriedkom. Rozpočtovým opatrením číslo 5 z roku 2020 na zasadnutí mestského zastupiteľstva 24. júna 2020 bol upravený rozpočet mesta na rok 2020 v bežných príjmoch mesta zvýšením príjmov dane príjmu fyzických osôb o 232 tisíc eur na položke dan z príjmov fyzickej osoby. Vzhľadom k tomu, že prognóza na rok 2020 sa vyvíja, vedenie mesta v spolupráci s ekonomickým oddelením neustále analyzuje skutočnosť plnenia a predpoklad vývoja rozpočtových príjmov a výdavkov, predovšetkým upriamuje teda pozornosť na prognózu vývoja podielových daní. Rozpočtovým opatrením navrhujeme upraviť rozpočet mesta na rok 2020 nasledovne. V bežných príjmoch mesta povoleným zvýšením príjmov rozpočtujeme navýšenie 59 385 eur ako zvýšenie na položke 111 001 dan z príjmov fyzickej osoby, teda podiel výnosu dane. Zvýšenie príjmov vykonávame na základe zverejnenej prognózy Rady pre rozpočtovú zodpovednosť v júnu 2020. Vo výdavkoch tieto finančné prostriedky budú použité nasledovne. V programe 807 neštátne školské zariadenia navýšenie o sumu 2800 eur. V programe 11 starostlivosť o nájomné byty postupne po podprogramoch tak, ako sú uvedené v návrhu opatrenia. Podprogram 1101 Žarnovická huta 8 bytový dom plus 35 eur, 1102 bytový dom Fraňa Krála 1525 a 1526 súpisné čísla plus 870 eur. V bytových domoch 110 v podprograme 1103 bytový dom Fraňa Krála 1616 plus 445 eur.
podprogram 1104 starostlivosť o nájomné byty v meste, bytový dom 1710 plus 35 eur. Pre rozpočtové organizácie v podprograme 806 školské stravovanie pri základnej škole plus 11 200 eur a v kapitálových výdavkoch v podprograme 101 podporná činnosť plus 9 000 eur a 901 správa mestského športového areálu navýšenie o 35 000 eur. V bežných príjmoch mesta povoleným zvýšením príjmov rozpočtujeme zvýšenie na položke 212 príjmy z vlastníctva a je to z prenajatých budov, priestorov a objektov o sumu 7295 eur a zvýšenie na položke poplatky a platby za predaj tovarov a služieb o 115 589, to je spolu 123 190 eur. Ide o príjem od nájomníkov v nájomných bytových domov. Zvýšenie príjmu vykonávame na základe zmeny postupov účtovania obecných nájomných bytov. Vo výdavkovej časti tieto finančné prostriedky povolením zvýšených výdavkov rozpočtujeme podľa nasledovných podprogramov tak, ako sú uvedené v návrhu rozpočtového opatrenia. V bežných príjmoch mesta navrhujeme povoleným prekročením finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu zapojiť do príjmov sumu 2960 eur, ktoré sú poskytnuté na prenesený výkon štátnej správy základnej školy Fráňa Krála v Žarnovici na účel asistent učiteľa a zapojenie sumy 2898 eur, ktoré sú poskytnuté na prenesený výkon štátnej správy základnej školy v Žarnovici na účel učebnice. Vo výdavkovej časti rozpočtu budú rozpočtované v podprograme 801 základná škola. V bežných príjmoch rozpočtových organizácií navrhujeme povoleným prekročením finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu zapojiť sumu 31 700 eur, ktoré sú poskytnuté na projekt v základnej škole Fráňa Krála, na projekt Inklúzia a 9 648 eur, ktoré sú poskytnuté na projekt v základnej škole Erasmus. Vo výdavkovej časti budú tieto finančné prostriedky použité v rozpočtovej organizácii Základná škola pod program 801. Návrhom na riešenie úbytku príjmov alebo zvýšením výdavkov podľa paragrafu 33 odsek 1 zákona 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy, opatrenia na podporu udržania zamestnanosti v čase vyhlásenia mimoriadnej situácie núdzového stavu alebo výnimočného stavu prostredníctvom príspevku pre zriaďovateľov a zamestnávateľov, ktoré udržia miesta aj napriek povinnosti prerušenia svojej prevádzky dňa 4. júna 2020, bolo vládou prijaté uznesenie číslo 344 z roku 2020, a bola schválená, čím bola schválená podpora materských škôl v čase vyhlásenia mimoriadnej situácie núdzového stavu alebo výnimočného stavu v nadväznosti na opatrenie Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorým sa zakázala prevádzka v zariadení vrátane zariadení pre deti a mládež podľa paragrafu 24 zákona 355 z roku 2007. Projekt spočíva v podpore udržania zamestnanosti formou poskytnutia príspevku zamestnancovi materskej školy, jedná sa o pedagogických i nepedagogických zamestnancov a odborných zamestnancov materských škôl. V zmysle stanovených podmienok projektu materská škola podala žiadosť o príspevok na mzdu zamestnanca prostredníctvom Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny a platba za celé oprávnené obdobie, to je od 13. marca 2020 do 30. júna 2020, bola uhradená jednorázovo na účet žiadateľa, teda na účet materskej školy. Na základe uvedeného v bežných príjmoch rozpočtovej časti organizácií Materská škola Andreja Sládkoviča navrhujeme povoleným prekročením finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu zapojiť sumu 65 137 eur, ktoré sú poskytnuté prostredníctvom Úradu práce na projekt podpora udržania zamestnanosti v materských školách. Vo výdavkovej časti budú tieto finančné prostriedky poskytnuté v rozpočtovej organizácii Materská škola Andreja Sládkoviča
podprogram 802 Materská škola vo výške 53 402 eur a podprogram 806 Školské stravovanie vo výške 11 735 eur. Zároveň navrhujeme vo výdavkovej časti rozpočtových organizácií bežné výdavky presun finančných prostriedkov z dane príjmu fyzických osôb na zakód zdroja 41 na dofinancovanie predpokladanej potreby výdavkov, vrátanie zohľadnenia predpokladaného výpadku vlastných príjmov v rozpočtových organizáciách, zariadeniach nasledovne. Podprogram 802 Materská škola, zníženie 24 000 eur. Podprogram 803 Základná umelecká škola, navýšenie plus 15 000 eur. Podprogram 804 Zariadenie pre záujmové vzdelávanie, Školský klub detí, navýšenie plus 5 000 eur. Podprogram 804 Zariadenie pre záujmové vzdelávanie, Centrum voľného času, navýšenie plus 5 000 eur. Podprogram 806 Školské stravovanie pri materskej škole, zníženie mínus 1000 eur. Z toho dôvodu sa ponižujú tie prostriedky na materskej škole v podprograme 802-806 tým, že 65137 je ako náhrada výpadku podielových daní pre zriadovateľa. Dňa 1. marca 2020 bolo mesto Žarnovica podľa paragrafu 17 odsek 3 zákona číslo 69 z roku 2018 o kybernetickej bezpečnosti zaradené do registra prevádzkovateľov základných služieb ako prevádzkovateľ informačného systému verejnej správy. Vzhľadom k tomu je mesto povinné prijať a dodržiavať všeobecné bezpečnostné opatrenia najmenej v rozsahu bezpečnostných opatrení podľa paragrafu 20 a sektorové bezpečnostné opatrenia. Z tohto dôvodu je potrebné vyčleniť finančné prostriedky na zabezpečenie a implementáciu zákonných požiadaviek. Vo výdavkovej časti mesta Žarnovica na tento účel rozpočtujeme vo výške 13 000 eur, v podprograme 1.1 podporná činnosť, z toho 9 000 eur ako prebytok bežného rozpočtu, ktorý vznikol zapojením finančných prostriedkov vo výške 59 385 z podielovej dane a 4 000 eur ako presun z bežných výdavkov na kapitálové výdavky v rámci podprogramu podporná činnosť. Uznesením vlády Slovenskej republiky číslo 414 z 28. augusta 2019 získalo mesto Žarnovica účelovú dotáciu vo výške 300 000 eur na rekonštrukciu viacúčelového športového areálu, rekonštrukcie tribúny mestského štadiónu, mestského športového areálu. Bola stanovená predpoklad s zadefinovaním potrebných prác a následným vypracovaním výkazu výmer a rozpočtu rekonštrukcie tribúny bola stanovená predpokladaná hodnota zákazky vo výške 275 285 eur a 61 centov bez DPH, to je 330 342 eur a 73 centov z DPH. Z uvedeného dôvodu vyplýva potreba dofinancovania rekonštrukcie tribúny z vlastných zdrojov mesta minimálne vo výške 30 342 eur a 73 centov, pričom konkrétna výška potrebná k realizácii prác bude stanovená až po ukončení verejného obstarávania v priebehu septembra 2020. Vo výdavkovej časti spoluúčasť mesta Žarnovica na tomto projekte rozpočtujeme vo výške 35 000 ako prebytok bežného rozpočtu, ktorý vznikol zapojením finančných prostriedkov vo výške 59 385 na položke daň z príjmu fyzických osôb v podprograme 9.1 správa mestského športového areálu. Návrh rozpočtového opatrenia číslo 11 z roku 2020 bol zverejnený aj na centrálnej elektronickej úradnej tabuli v súlade s ustanovením paragrafu 34 zákona 305 z roku 2013. Vyhodnotenie pripomienok návrhu rozpočtového opatrenia. Vy už máte predložené rozpočtové opatrenie po korekcii a v tom pôvodnom zverejnenom návrhu na základe nesprávne uvedenej sumy na položke ekonomickej klasifikácie sme zapracovali do návrhu rozpočtového opatrenia a to v príjmovej časti
na položke 212 z prenajmu bytového domu v Hrane Kráľa 1616 zmenila sa suma 1180 na sumu 755 a zároveň nastala táto oprava aj vo výdavkovej časti. Ďalšia oprava bola na základe nesprávne uvedeného druhu a položky ekonomickej klasifikácie zapracovaná do zverejneného návrhu rozpočtového opatrenia oprava navrhovaných bežných výdavkov mesta do výdavkových finančných operácií v rámci podprogramu 11 a to nasledovne. Tie položky, ktoré sa nachádzajú v návrhu rozpočtu na funkčnej klasifikácii za program 11 podľa jednotlivých programov na funkčnej klasifikácii 0112 nebudú vo bežných výdavkoch, ale budú v časti, výdavkovej časti rozpočtu vo výdavkových finančných operáciách. Je to z toho dôvodu, nakoľko ide o opravu chyby účtovania z predchádzajúcich období dotvorenia prostriedkov fondu prevádzky, údržby a oprav bytových domov o neoprávnené úhrady z fondu minulých rokov. Úlohou v zmysle správy hlavnej kontrolórky mesta a prijatých opatrení bolo potrebné splniť do 31. mája roku 2020, k čomu doposiaľ nedošlo. Pripomienky boli zapracované, návrh rozpočtového opatrenia bol predložený na zasadnutie Komisie financií a správy majetku dňa 10. septembra 2020 a Komisia financií a správy majetku odporúča Mestskému zastupiteľstvu Žarnovci schváliť rozpočtové opatrenie číslo 11 z roku 2020. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Vlastne ste tento materiál predložila aj s celým komentárom, takže kolegyne, kolegovia, nech sa páči, ja otváram tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči. Mám nejaký dotaz na pani vedúcu? Myslím, že tam sú úplne jasné tie čísla, pokiaľ nie, môžete sa kľudne opýtať, k čomu tam došlo, alebo nejaké položky, ktorá vám nie je úplne jasná. Nech sa páči, otváram tú vodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré na svojom rokovaní Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať v takom znení, ako máte predložený materiál od predkladateľa. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto neproti. Slavné, prejdeme k bodu číslo 8 a je to bod všeobecného záväzného číslo 3, zrušenie všeobecného záväzného nariadenia. Tento materiál predkladá pani prednostka, pani magistra Monika Rybárová. Pani prednostka, nech sa páči. Rokovací poriadok Mestského zastupiteľstva bol prijatý formou VZN a to uznesením číslo 76 z roku 2010 zo dňa 22. júna 2010 uznesením číslo 31 a zo dňa 1. marca 2011 bol prijatý jeho doplnok. Úplné znenie VZN bolo vydané na základe uznesenia číslo 32 z roku 2011. Vzhľadom na to, že VZN sú podzákonné normy, ktoré sú podrobne definované v paragrafe 6 zákona o obecnom zriadení, sa nevyžaduje, aby rokovací poriadok bol prijatý formou VZN. Dňa 17.6. odporúčala hlavná kontrolórka inžinierka Eva Balková vo svojej správe o kontrole, ktoré kontrolovala súlad ustanovení VZN so všeobecnými právnymi predpismi, aby mesto prijalo nový rokovací poriadok mestského zastupiteľstva a prehodnotilo aj jeho formu. Keďže v praxi dochádza často k zamieňaniu a nerozlišovaniu všeobecne záväzných nariadení a interných predpisov mesta. Preto sa rozhodlo mesto Žarnovica, že rokovací poriadok mestského zastupiteľstva bude vo forme organizačnej smernice. Ďakujem. Dobre, takže dovolte mi teda, aby som k tomuto bodu číslo 8 otvoril rozprávu. Nech sa páči, kolegyne, kolegova. Nech sa páči. Bodu číslo 8. Pokiaľ nič, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil.
a odporúčam mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako bolo odporúčené aj na rokovaní mestskej rady, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 na zrušenie všeobecného nariadenia číslo 1. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A máme teda bod číslo 9 a to je už samotný materiál a je to vlastne organizačná smernica číslo 64, rokovací poriadok. Tento materiál predkladá pani prednostka, pani Monika Rybárová, nech sa páči, pani prednostka. Na základe plánu kontrolnej činnosti vykonala hlavná kontrolórka kontrolu súladu ustanovení VZN 1/2010 rokovací poriadok mestského zastupiteľstva v Radnovici s ustanoveniami všeobecne záväzných predpisov. Vzhľadom na jej zistenia, ktoré uviedla aj v správe výsledku kontroly zo dňa 17.6.2020, ktorý ste tiež mali materiálo v júnovom zastupiteľstve, odporúčala mestu Žabelica prijať nový rokovací poriadok mestského zastupiteľstva a na základe jej odporúčania bol vypracovaný nový rokovací poriadok. Ešte by som chcela dodať, že sú opravy v záznačnej smernici návrhu, poukázala by som na článok 10, bod 5, ktorý bude v znení. Ak sa koná mestské zastupiteľstvo mimo schváleného plánovaného harmonogramu zasadnutí, pozvanka sa zverejňuje v primeranej lehote pred jeho konaním. Pôvodný text bol, ak ide o mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva, pozvanka sa zverejňuje v primeranej lehote. Keďže zákon nepozná pojem mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva, túto chybu sme ešte na mestskej rade opravili. A potom by som chcela ešte doplniť v článku 24. V článku 24 bod 4 v zátvorke okrem napríklad ukončenie rozpravy, vyhlásenie prestávky aj stiahnutie materiálu. Ďakujem. Z mojej strany všetko. Toto boli vlastne, ďakujem pekne, všetko? Všetko z mojej strany. Toto boli vlastne pripomienky aj zo strany pani hlavnej kontrolórky, že teda skutočne môže byť len neplánované zastupiteľstvo podľa schváleného zastupiteľstva, lebo zákon nepozná mimoriadne, respektíve je zvolené zastupiteľstvo už riadne, keď sa zvolá podľa stanovených nariadení a týkajúcich sa predpisov k tomu, to znamená v lehote oboznámiť akým spôsobom. A čo sa týka tej zmeny toho procedurálneho návrhu, je to bežná praktika, ktorá sa používa, pretože pokiaľ si z niektorých poslancov, kohokoľvek teda, kto vystúpi v diskusii, má právo podať takýto procedurálny návrh a má pocit, že materiál nie je nepripravený dostatočne, napríklad, že sa on nevie rozhodnúť, aj keď teda by vec podporil, tak môže dať procedurálny návrh, aby bol stiahnutý z rokovania zo zastupiteľstva, pretože nemá nejak možnosť sa rozhodnúť na základe takého materiálu, ktorý pre neho je treba nedostatočný preto, aby sa mohol zodpovedne rozhodnúť pri svojom nejakom hlasovaní. To znamená, že toto tam nám chýbalo, takže na základe tých pripomienok je to tam k dispozícii aj takýto procedurálny návrh, čo si myslím, že už tie rokovacie poriadky, ktoré poznám aj ja, poznajú, že tento termín a aj tento procedurálny návrh zo strany poslancov zastupiteľstva. Takže z mojej strany asi taktiež všetko. Nech sa páči, o to nám k tomuto budú rozprávať. Pán poslanec Štefan, čo sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa teda chcel nejakým spôsobom poukázať alebo opýtať na tie 3 dni v článku 10. Vlastne aj potom je to článok 15. Kedy vlastne podľa toho, čo sme mali doteraz zaužívané, bolo teda 5 dní, neostávali sme už ani pracovných alebo tak, čiže vrátane teda 5 dní, teraz sa to upravilo na 3 dní. My sa za tie 3 dní, pri tom, keď viac menej tie zastupiteľstva bývajú každý druhý mesiac a tie materiály sú, alebo bodov je dostatočne veľa a dosť veľa materiálov k tomu, 3 dní sa mi zdá dosť málo na to, aby sa teda
poslanec oboznámil s týmito vecami alebo tak. Takže či by sme sa nemohli vrátiť k tomu, čo bolo zaužívané už nejaké to dlhšie obdobie? Nech sa páči, chcete zareagovať na to? Ja si myslím, že túto pripomienku môžeme zobrať na vedomie a v prípade je vyhodnotenie a zapracujeme. Lebo nie som si presne istá teraz, fakt nemám tie všetko v hlave, ako je to aj v zákone, lebo tiež boli tie pripomienky, čo sa týka aj správe pani hlavnej kontrolórky. Niektoré ustanovenia v pôvodnom rokovacom poriadku boli buď v rozpore so zákonom, alebo duplicitne upravovali to, čo už hovorí zákon o obecnom zriadení v paragrafe 12. Čiže na základe tých pripomienok som sa snažila nejako pracovať alebo vypracovať nový tento rokovací poriadok. Čiže beriem túto vašu pripomienku a po vyhodnotení zapracujem do nového Takto, poprosím vás, skúsme možno rozmýšľať o tom návrhu. Môžeme túto pripomienku zapracovať, ale my už, keďže sme zrušili všeobecné záväzné nariadenie predchádzajúcim uznesení, tak musíme už podľa niečoho rokovať, ale môžeme teda prijať ten úzus, že vyhodnotí sa táto pripomienka, pretože nechcem aj ja tvrdiť, ale myslím si, že tam je najneskôr 3 dni pred rokovaním. Najneskôr, to sa nehovorí, že nemôže byť skôr, ale najneskôr, pretože až si vyžaduje situácia, že je potrebné rýchle zvolať nejaké zastupiteľstvo, tak sa tam hovorí o zákone, v zákone sa hovorí, áno, najmenej 3 dni, čo teda mám ja aspoň vedomosť, alebo sa domnívam, neviem, či to je presne tak, či sa to náhodou nezmenilo, ale môžeme ostať pri tom, že pokiaľ je to možné zmeniť, aby sme to nemali v rozpore s týmto zákonom, tak jednoducho môžeme vyhodnotiť túto pripomienku. Dobre, a skúsime teda dnes predložiť tento materiál v takomto znení, aby sme mohli už rokovať na najbližšom zastupiteľstve podľa tohto. Smernica sa môže vlastne v rámci úradu potom opraviť. Dobre, vyhodnotíme, pokiaľ je to možné a je to súľadil s zákonom, tak potom sa táto smernica môže na základe tejto pripomienky upraviť. Ale určite, že sa k tomu vrátime podrobne na najbližšom zastupiteľstve. Dobre? Nech sa páči ešte. Ešte by som sa opýtal na článok 20, účasť občanov v rozprave. Tu sa hovorí len o tých, čo sa vlastne vyhlásia už zapisovateľky teda písomne, alebo tak. Čo keď vznikne nejaká otázka alebo nejaká vec, ktorú občania budú chcieť prísť nejakým spôsobom odkomunikovať a nebudú prihlásení alebo čo? V predchádzajúcom nejakom, alebo na predchádzajúcich tých zastupiteľstvách tam bolo vlastne daná nám možnosť hlasovať, že či umožníme vystúpenie, aj keď to neboli občania mesta Žarnovice, alebo môžu v tejto problematike sa nejakým spôsobom zúčastniť tejto diskusie. Čiže ja by som bol rád, keby sa tento bod rozšíril o nejakú takúto možnosť. Pani prednostka, chcete k tomu niečo? Vypojete? Môžete vy. V zákone je povedané, kto vlastne vedie zastupiteľstvo, aj alternatívy v prípade jeho neprítomnosti a podobne. Čiže ten, kto vedie zastupiteľstvo, môže dať slovo, rozhoduje o tom, teda o tom procese, čiže môže dať slovo aj ďalším. Zákon napríklad nerieši niekoho, kto nemá trvalý pobyt na území obce, ale napríklad aj v tomto prípade môže ten, kto vedie zastupiteľstvo, dať slovo aj takémuto. Dokonca pozor. Ale nie, ja viem, že ste nemysleli niekoho, kto nie je občanom mesta, hej? Ale aj v prípade, že nie je podľa rokovacieho poriadku prihlásený a ten, kto vedie zastupiteľstvo, sa rozhodne dať mu slovo, tak občan môže vystúpiť. V prípade, že by ste dali procedurálny návrh a schválite vy ako poslanci a dáte súhlas a svojim uznesením, že umožníte vystúpiť a väčšinou schválite, že sa dovolí vystúpiť, tak jednoducho to uznesenie bude pravoplatné, lebo to môžete vystúpiť procedurálnym návrhom. Nechať hlasovať zastupiteľstvu o vystúpení kohokoľvek, kto nebol riadne prihlásený, ale zúčastnil sa a máte potrebu a cítite, že teda by mal vystúpiť. Takže keď takto dáte procedurálny návrh a je schválený v pléne zastupiteľstva,
jednoducho ja to slovo, aj keby som vyhodnotil, že mu nechcem dať, ja mu ho musím dať. Mali sme aj prípad, že vlastne mali sme prihláseného a nemal trvalý pobyt, tu to bola firma Energy. Vlastne to bola ako firma zase so sídlom, ale bol prihlásený, aj opačné prípady môžu nastať. Takže to chcem povedať, že je to vlastne v rukách zastupiteľstva, vás je, to, vo vašich rukách je to, že jednoducho je uznesení môžete umožniť vystúpiť, keď uznáte za vhodné väčšina zastupiteľstva tomu dotyčnému, takže nemôže to len riadiaci. Preto, kto vedie zastupiteľstvo, je ten nástroj použiteľný preto, pretože keď niekto začne možno nekontrolne vstupovať do diskusie, buď poslancovi, alebo začne proste nerešpektovať nejaký rokovací poriadok, tak jednoducho, aby tento nástroj mal ten, ktorý vedie to zastupiteľstvo. A v prípade, aj keby nastala tá situácia, o ktorej hovorila aj pani prednostka, tak vy môžete povedať procedurálny návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na tom, aby bolo dovolené vystúpiť tomu konkrétnemu nejakému, ktorý sa tu zúčastní toho rokovania v danom bodu. Takže nemyslím, že ten rokovací poriadok to neumožní. Alebo teda tá smernica, pardon. Nech sa páči. Na základe toho, čo povedala pani hlavná kontrolórka, vyplynula jedna vec potom, lebo posledná veta tohto odstavca znie, v prípade potreby môže predsedajúci povoliť predĺženie časového limitu. Mm. Ale áno, súhlasím s tým, ale nikde tu nie je napísané to, že predsedajúci môže povoliť nejakému, ktorý nie je občanovi, ktorý nie je písomne prihlásený do rozpravy. Čiže o toto by to bolo dobré asi troška rozšíriť tento text, aby to bolo aj v písomnej forme jasné. Faktická poznámka. Nech sa páči. Ja ťa plne rozumiem, že to by sa úplne krylo potom, lebo sme povedali, že keď príde niekto cudzí, tak predsedajúci alebo niekto dá pozmeňujúci návrh a predsedajúci povie na základe pozmeňujúceho návrhu odhlasovania, že môže vystúpiť. To by sa krylo podľa mňa v tom. Ja to tak vnímam. Ale to je povedané, že môžeme dať procedurálny návrh, ale tu bude jasne povedané, nehovorím o cudzom. Dobre, tak človeku, ktorý nie je prihlásený, uzapisovať to, písaný. Ja ale to naražam. Je zo zákona, že môže, lebo ten, kto vedie, tak rozhoduje o rokovaní a... Aj zo zákona je asi napísané, že môže predĺžiť časový limit. Nie. Zo zákona nie je. Limit podľa mňa nie je. Vlastne v rokovacom poriadku sa má upraviť len to, čo zákon vyrieši. To, čo zákon nehovorí. Kvôli nejakému procedurálnemu postupu a teda efektívnosti, hej, tak sa stanovujú tieto lehoty. Samozrejme sú stanovené v rokovacom poriadku a je tam teda napísané, že môže prekročenie tej lehoty nastať a teda byť akceptovaný. Áno, on nejde o to, že môže byť akceptovaný aj taký človek, ak predsedajúci rozhodne o tom, ktorý nie je prihlásený písomne do rozpravy. Nie, rozhodneme poslanci. Vy? Pohlasujeme. Ale môže o tom rozhodnúť aj bez procedurálneho návrhu predsedajúci. Prečo by to robilo? Ale prečo by to nerobili? To je taká istá otázka. No ale to je výsostné právo nás, poslancov, tak. Nie predsedajúcov. Si myslím, to je môj názor. Ako ja by som navrhoval nejak cez predstavku si to rozdebatovať, lebo to je, aby sme tu zbytočne nezaťažovali ten článok, treba nejaký konkrétny príklad nájsť. Lebo ten nástroj na to je, aby mohol vystúpiť ktokoľvek, kto príde a vy uznáte väčšina, uznáte, že teda by mal vystúpiť, aj keď ja by som treba nechcel umožniť, hej? To znamená, že máte ten nástroj v rukách, že jednoducho áno, my chceme, aby sme sa k danej veci mohli rozhodnúť správne, možno dovoliť vystúpiť a dávam procedurálny návrh, takže to je, myslím si, že... Ako príklad môžem uviesť, keď Valentín predsedajúci si neukončil rozprávu pána kolegu, to poslanca, ja som dávala procedurálny návrh a kolegovia poslanci vlastne odsúhlasili a končila sa vlastne rozpráva k tomu bodu. Tak, kde končí moja kompetencia nejaká, tak má tam nastáva vaša kompetencia. To znamená, že vy môžete zmeniť môj nejaký názor tým, že dáte procedurálny návrh. To znamená, že máte aktívny nástroj vstupovať aj do diskusie, aj do procedurálneho priebehu rokovania zastupiteľstva. To je od faktickej pripomienky, od prestávky, na poradenie sa, alebo na vysvetlenie, alebo do vysvetlenia, alebo podanie poslaneckého návrhu v písomnej podobe,
To sú všetko procedurálne návrhy, ktoré máte možnosť podať podľa tejto smernice, ktorú ja tam vidím, tak ako neviem, či je to nejaký taký všeobecný názor, ale pokiaľ teda by ste chceli k tomu nie nejakú diskusiu, možno teraz v rámci oficiálnej rozpravy a chcete, aby som vyhlásil krátku 5-minútovú prestávku na to, aby ste si možno vydiskutovali tie veci, ktoré máte pocit, že sú tam nejaké pochybnosti v tom, alebo aby ste sa správne pochopili. Možno, že to bude oveľa jednoduchšie, pretože ja tu nebudem riadiť rozpravu, kto skončí a kto na to zareaguje. Nebude to praktickejšie, kolegovia, nech sa páči. Ja teda navrhujem to, čo navrhol pán poslanec Bálko s tým, že si to prejdeme vlastne v nejakej prestávke, v nejakom čase, tak ako bolo prislúbené tu pred chvíľou, tak už o tomto, tejto organizačnej smernici sa budú robiť možno nejaké zmeny, čo sa týka minimálne tých článkov 10 a 15. Hej. A prípadne, keby sme dospeli v našej nejakej diskusii, že by bolo vhodné doplniť aj nejakú ďalšiu vetu alebo text tohto článku, tak vás v tomto smere budeme informovať a poprosíme o zapracovanie, takže nemusíme to viesť teraz, pokiaľ teda nepotrebujú ostatní kolegovia, tak tomu nejaký spôsob. Dobre, takže pani primárka, poprosím vás, takisto to poznášte a budeme sa s tým zaoberať na najbližšom rokovaní taktiež, dobre? Alebo po prípade aj môžete poskytnúť informáciu, pokiaľ by sme osobne pána poslanca, dobre? Takže sa môžem zaniť na tento. Takže poprosím vás, pokiaľ nie je viacej pripomienok, by sme to možno uzavreli na týchto pripomienkach pána kolegu. Pokiaľ nie sú už iné pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o organizačnej smernici číslo 64, tak ako je nám vlastne predložená už po tých prvých zmenách, ktoré sa teraz ohlásili a tie následné sa vyhodnotia na ďalšom zastupiteľstve. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrhu na uznesenie tak, ako to máte prijaté v texte, respektíve predkladateľom predložené. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Zdržal. Pardon, ospravedlňujem sa. To sa poviem. Chce chlapná, takže sa spomenul, dobre. Ďalší bod je bod číslo 10, je to správa hlavnej kontrolky, správa výsledkov kontrol. Pani inžinierka Bartová, nech sa páči, ako hlavná kontrolka, máte slovo. Takže od spôsobného zastupiteľstva som ukončila dve kontroly. Prvá kontrola bola zameraná na zverejňovanie súhrnných správ podľa zákona o verejnom obstarávaní. Touto kontrolou boli zistené pri zverejňovaní súhrnných správ nedostatky, a to hlavne neobsahujú všetky, teda súhrnné správy neobsahujú všetky náležitosti. Napríklad to neboli odkazy na ustanovenia paragrafu 1 odstavec 2 až 14 zákona o verejnom obstarávaní v tých súhrnných správach podľa paragrafu 10 odstavec 10 a 11. To sú teda výnimky do zákona o verejnom obstarávaní. Ďalej neboli v profile verejného obstarávateľa zverejnené niektoré súhrnné správy po určenej lehote, a to teda do 30 dní po skončení príslušného štvrť roka. Ďalej bolo zistené, že v niektorých súhrnných správach alebo teda informáciách zverejňovaných boli uvedené nesprávne ceny o objednávkach alebo zmluvách. Ďalej nad rámec zákona boli zverejnené údaje v súhrnných správach o zmluvách o umeleckom výkone. Nebola zverejnená v štvrťročnej správe za prvý štvrťrok 2020 informácia o objednávke 12 z roku 2020. Ďalej, čo sa týka súhrnných správ o zákazkách s nízkymi hodnotami, tu sa niektoré tie porušenia opakovali, boli to znovu teda nezverejnenie súhrnných správ všetkých v stanovených lehotách.
nesprávne uvedené informácie o hodnote zákazky, nebola zverejnená zákazka o objednávke, ďalej nad rámec zákona boli zverejnené čiastkové plnenia zo zmluv. Na webovom sídle, keďže mesto súčasne zverejňovalo štvrťročné správy aj na webovom sídle, ktoré nie vždy korešpondovali s tým, čo bolo zverejnené na profile UVO. Na webovej stránke bola zverejnená zmluva, ktorá zverejnená v súhrnej správe napríklad nebola. Takisto sa teda opakujú tie nedostatky vo zverejňovaní výšky ceny zákazky. Nebola zverejnená zákazka na základe zmluvy, aj objednávky a objednávky niektoré teda boli stanovené vo výške 0 eur, čomu som sa venovala potom ešte aj v iných zisteniach. A nebola zverejnená zákazka na základe objednávky 79 z roku 2020, ktorá teda bola v hodnote objednávka teda 25 tisíc a skutočné plnenie z nej bolo 30 tisíc. Ďalej pri kontrole som sa teda zamerala okrem toho zverejňovania aj na dodržiavanie zákona 211 pri zverejňovaní objednávok zmluv a faktúr. A tak tam tiež boli zistené nejaké nedostatky, ktoré sú uvedené v časti 3 správy. Napríklad bolo to neuvedenie ceny zverejňovaných objednávkach, čo som sa už zmienila pred chvíľou, že boli objednávky zverejňované s nulovou hodnotou a tým je porušené ustanovenie zákona o slobodnom prístupe k informáciám paragraf 5b odstavec 1 bod 3 zákona. Ďalej nesprávne uvedené informácie o cene zákaziek zverejňovaných na webovom, teda na e-go. Ďalej nesprávne pričlenené informácie o súvisiacich zmluvách a bolo zistené aj teda nezverejnenie ale prípadne vlastne zverejnenie objednávky po lehote, ktorú určuje zákon o slobodnom prístupe k informáciám. Ďalšími zisteniami v bode 4 správy je uvedené, že som zistila na základe súhrnných správ rozdelenie zákazky nezákonné a v prípade, že je uvedená zákazka, ktorá vecne, ekonomicky, časovo, funkčne a tak ďalej, teda sú tie tri rozdelené zákazky súvisia, ak by boli obstarávané ako jedna zákazka, tak by vlastne prekročili limit pre zákazku malého rozsahu a v súlade s vnútornou organizačnou smernicou mesta o verejnom obstarávaní by bol tu uplatnený prísnejší postup. Ďalej v časti ďalej som sa venovala zákazkám mestského podniku a mesta Žarnovica. V časti 4.2 správy nájdete vlastne k týmto tohto bodu zistenia. V podstate najviac, čo vyplynulo z uvedených zistení je, že je potrebné prehodnotiť jednak vzhľadom na zákon o verejnom obstarávaní, ale vzhľadom na všetky tie zistenia, ktoré sú v správe uvedené, jednotlivé zmluvné vzťahy mesta a mestského podniku Žarnovica. Ďalšie zistenie bolo v bode 4.3, a to sa týka predpisovania, teda vlastne uplatňovania predávkov podľa zákona o rozpočtových pravidlách, tu boli zistené nedostatky a takisto k tomuto bodu viedli odporúčania, ako teda zmeniť postup a aby takéto nedostatky ďalej nevznikali. Ďalej bolo zistené, to je v bode 4.5 uvedené, že teda objednávky sú tam aj presne vycitované z nulou, ktoré boli vo výške nad 5000 eur, týka sa to 4 objednávok z kontrolovaného počtu, mali byť uzatvorené formou písomnej zmluvy, nakoľko vnútorná smernica určuje takýto postup. Správe máte aj tabuľkovú časť,
ktoré je svíte nájsť prehľady a ľudí v tých zákazkách, ktorých sa zistenia týkali. Druhou kontrolou bola kontrola opatrení z kontroly zameranej na z predchádzajúcej kontroly, ktorá bola zameraná na dlhovú službu mesta, ktoré boli zistené nedostatky. V tejto veci boli prijaté dve opatrenia mestom, jedno trvalé a jedno terminované. Prvé opatrenie bolo zistené, že je splnené. Pri druhom opatrení bolo zistené, že opatrenie nebolo splnené tak, ako bolo prijaté. A zároveň bolo v súvislosti s kontrolou zistené, že poznámka v tabulkovej časti číslo 15 došlo k nesprávnemu vykázaniu dlhovej služby mesta, teda dlhu mesta, napriek tomu, že v záverečnom účte bola suma, celková suma dlhu mesta určená správne. Takže konštatovala som vlastne v tomto smere nesplnenie ustanovenia a máte priloženú vlastne v správe aj tabuľku, ktorej vidieť nesprávne ustanovenie. Do dlhu mesta vykázaného poznámkovej z časti poznámok nebol vlastne zahrnutý úver, ktorý slúžil na vybudovanie technickej vybavenosti bytových domov, ktorý nie je krytý z nájmu nájomníkov bytových domov. Takže to je všetko. K všetkým teda boli všetkým nedostatkom boli prijaté opatrenia a teda uložené odporúčania. Lehota na splnenie opatrení z prvej kontroly je terminovaná ku koncu roka tohto. Takže toľko všetko do mňa, ak máte nejaké otázky. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram k tomuto budú rozprávu kolegy, kolegovia. Nech sa páči. Pokiaľ teda nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu. A nechal daj hlasovať o uznesení, kde odporúčala mestská rada na svojom rokovaní zobrať na vedomie túto správu hlavnej kontrolorky. Takže kolegyne, kolegovia, hlasujem o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky, tak ako uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme, že berieme na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Jeden neprítomný. Čože? Jeden neprítomný. Jeden neprítomný, áno. Kolegyne, kolegovia, dostali sme sa teda do bodu, pokiaľ to nemám, mám to správne, dobre. Do bodu číslo 11 a je to vod vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani prednostka a nech sa páči, pani prednostka. Takže na začiatok by som vás chcela upozorniť, že bod E vypustí sa slovíčko určuje, keďže kvalifikačné predpoklady kandidátov nemusia byť určené v uznesení, keďže sa jedná o vlastne úpravu, ktorá je priamo v zákone v paragrafe 18 o obecnom zriadení. Taktiež by som chcela poukázať na chybičku v termíne na podávanie prihlášok najneskôr do 2. decembra 2020, keďže podľa zákona má byť termín podávania prihlášok najneskôr 14 dní pred voľbou hlavného kontrolóra. A taktiež od požadovaných dokladov súhlas kandidáta so spracovaním a zverejnením poskytnutých osobných údajov v nevyhnutnom rozsahu. Funkcia hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica v súčasnosti vykonáva inžinierka Eva Balková, ktorej funkčné obdobie končí vo februári 2021. Z tohto dôvodu je potrebné zvoliť hlavného kontrolóra na ďalšie funkčné obdobie. Chcela by som avšak poukázať na jednu vec, na ktorú sme vlastne prišli na Mestskej rade. Je to dosť taká relevantná informácia, keďže článkom 1 zákona číslo 73/2020 sa dopĺňa zákon o obecnom zriadení a nový paragraf 30F s názvom Prechodné ustanovenia súvisiace s krízovou situáciou spôsobenou ochorením COVID-19 značne ovplyvňujú
prerušenie alebo teda lehoty v zákone o obecnom zriadení, a to konkrétne sa dotýka aj paragrafu 18 a odsek 2 a 4, teda lehoty na vyhlásenie, podávanie prihlášky a voľbu hlavného kontrolóra obce. Z tohto dôvodu nie je jednoznačné, že keby aj táto voľba prebehla tak, ako má, či by to nebolo v rozpore so zákonom, tak vzhľadom na toto chcem poukázať, že toto uznesenie môže byť zrušené a prijaté na novo. Keď sa teda dozvieme nejaký ten relevantný právny výklad, ktorý sa bude týkať. Dobre, ďakujem pekne pani Prednoske. Chcem povedať áno, že takúto pripomienku aj na rokovanie rady mala pani hlavná kontrolórka, pretože už je napríklad na postup samosprávy je už podnet aj na prokuratúre, pretože skutočne nie je jednoznačný výklad tohto zákona, pretože ten zákon sa šiel tak trochu horúcou vihľou v tom období, keď jednoducho boli obmedzené rokovania aj výkon kompetencií zákonodárnych a výkonných zborov. A to bolo v tom období, kde ale zase činnosť, keď sa obnoví, tak nie je možné bez kontrola, tak aby sa nestalo to, že buď sa teda nezákonne predĺži lehota toho, alebo teda sa nezákonne zvolí predčasne iný nejaký hlavný kontrol. Takže tento zákon, v tom ustanovení paragrafe 30e, hovorí o tom, že áno, táto lehota prestáva plynúť počas obdobia krízovej situácie. Cez to všetko, my sme vám predložili tento návrh na vyhlásenie voľby, pretože ako náhle budeme mať už nejaký výklad a usmernenie aj od ministerstva vnútra, pretože toto nie sme jediní na Slovensku a je veľa takých samospráv a prokuratúra len vyslovuje nejaký právny názor. Tak ten vlastne, kto je garantom tohto zákona, to je ministerstvo vnútra, tohto zákona 300 po samospráve miestnej, to znamená, že pri výklade tohto ustanovenia toho zákona 369 by jednoducho nám mal jednoznačne stanoviť, aký je postup. To znamená, že aby sme teda, keď nám povie, že áno, beží a môžu vykonávať svoje zákonné kompetencie samosprávne orgány, takže budeme v termíne mať vyhlásenú voľbu, nič sa nepokazí, ale keď nám povedia, že nie, tak musíme počítať s tým, respektíve vy, že vám predložíme ďalšie uznesenie na zastupiteľstvo, ktorým by sa zrušilo toto uznesenie, že teda to ustanovenie paragrafu jednoducho predlžuje tieto lehoty výkonu funkcie. Hej? Takže preto sme vám navrhli toto riešenie, čo si myslím, že keď príde výklad, že áno, tak vlastne sme stihli zákonnú lehotu a máme vyhlásenú voľbu. A keď nám vlastne opačne príde ten výklad, tak vám určite navrhneme návrh na zrušenie tohto uznesenia. Dobre, aby sme sa rozumeli, jednoducho nie je to problém, my takéto uznesenie môžeme zrušiť. Pokiaľ už prebehne samotná voľba, je to veľmi diskutabilné, lebo toto sa udialo a toto je predmetom protestov na prokuratúrach momentálne teraz. My sme to pripomienkovali na rade z MOSu včera, takže áno, bude sa s tým zaoberať aj ministerstvo vnútra ako garant tohto zákona. Takže dúfam, že nám dajú jednoznačný výklad, ako máme postupovať, aby sme mali oporu v zákone, ale zároveň preto dneska toto schválime, aby sme nezmeškali zase lehoty, hej? Pokiaľ nám povedia, že áno, pokiaľ povedia, že nie, tak jednoducho toto uznesenie následne na ďalšom zastupiteľstve by sme zrušili. Tak preto hovorím, pripravili sme takúto alternatívu, lebo skutočne ten výklad nie je jednoznačný. Takže pán poslanec, nech sa páči. A tým, že sa nám podal z toho 16. na 2., kedy máme nastupujúce zastupiteľstvo? 16. decembra. Áno, 16. decembra vychádza zastupiteľstvo. Plánované od decembra. Ale aj v novembri. Ale aj v novembri. No, vznikne sa novembri. Aby sme to mali čas, kedy sa tam upravovalo z toho 16. decembra na 2. decembra. Áno. Nie, to je podanie prihlášok. Ja rozumiem, ale ešte do 2. decembra bude v novembri zastupiteľstvo. Áno. Plánované. Áno.
Ale to je len termín podania prihlášok, hej? Lebo my tam ideme to 60 dňov lehotou, to znamená, že my sme to potom na tom plánovanom decembri stihli riadne v plánovanom termíne. Uvidíme teda, aký dostaneme výklad. Dobre? Takže ja tu ešte poviem toľko, že existuje teda výklad, ktorý dostala moja kolegyňa ministerstva vnútra, ale ešte za príla, myslím si, že už od tej doby sa možno, že názor zmenil. Tam v tom je výklad alebo stanovisku, ktoré poskytlo ministerstvo vnútra, keď sa odvolalo na to, že nie je oprávnené vykladať zákon, je napísané, že nevidia dôvod, aby sa vlastne vyhlásenia voľba nemohla konať. A napríklad mám aj protest prokurátora, ktorý vlastne takéto uznesenie o vyhlásení voľby zrušil, teda napadol, protestoval a odporúča ho samospráve zrušiť. A komunikácie kontrolárov s právnikom, ktorý sa venuje samospráve, tak mám informácie, že je viacej vlastne konaní v tejto veci, ale nie je ešte žiadne súdne rozhodnutie, takže nemáme ani precedens nejaký súdny. Dobre, jednoducho, skutočne, aby sme, lebo horšie by bolo potom, keby sme nestihli lehotu a povedali, ako prosím vás, zbranilo vám niečo, lebo výklad my vykladáme takto, tak aspoň, aby sme sa niečo chytili, aby sme mohli povedať áno, takéto je usmernenie ministerstva vnútra, takto sme mali postupovať, a, lebo oni skutočne radiť nám poradia, ale povedia, no ale vy nesiete za to zodpovednosť, takže to je asi tak. Dobre, kolegyne, kolegovia, ešte k tomuto máte nejaký dotaz k tomuto bodu? Pokiaľ nie, tak mi teda dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu, samozrejme s tými zmenami, ktoré tam doplnila pani prednostka, a hlasovali o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje a tak, ako je uvedené v jednotlivých bodoch. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Máme tu ďalší materiál a ten už sa týka bodu 12, takže prejdeme do bodu číslo 12 a to sú zmeny v radách školských zariadení z riaditeľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá zástupkyňa primátora Mirka Kazimíra. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže ako uvedené v úvodovej správe, v súlade s ustanovením paragrafu 11 zákona 369 o obecnom zriadení a potom v zmysle ďalšieho zákona 596 o štátnej správe v školstve a vyhlášky ministerstva školstva 291 roku 2004. Rada školy sa skladá z 5 až 11 členov a za ustanovenie rady školy zodpovedá zriaďovateľ, čiže mesto Žarnovica. Z dôvodu paragrafu 25 zákona 596 z roku 2003 o školskej správe a samospráve je potrebné s tým, že sa nastali nejaké zmeny v členoch. Najprv navrhnú uznesenie na odvolanie z rád a školských zariadení, ktoré sú pôsobnosti mesta Žarnovica, a ide o radu školy pri základnej škole na ulici Fráňa Kráľa, potom pri radu na rade školy pri materskej škole na ulici Sládkoviča, kde sa jedná o našu kolegyňu inžinierku Svetlanu Škodovú, ktorá vlastne je momentálne na materskej dovolenke, a potom ešte rada školy pri základnej umeleckej škole, kde bývala zamestnankyňa vlastne pani Eva Tomová ukončila pracovný pomer v marci tohto roku. Toto je vlastne pod bodom 12.1, čo je návrh na uznesenie na odvolanie. Toľko z mojej strany. Áno. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Máte niekto niečo na doplnenie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 12, a to sú zmeny v radách škôl a školských zariadení riaditeľskej pôsobnosti mesta. Tento materiál taktiež predkladá zástupkyňa primátora Jirka Kazimíra, nech sa páči. Keďže sme v predošlom bode odvolali tí, ktorí teda už nepracujú alebo sú mimo pracovného pomeru, v zmysle ustanovení, ktoré sú takisto uvedené v dôvodovej správe, navrhujem vlastne do rady školy základnej školy inžinierku Milenu Budinsku, ktorá je momentálne vedúca ekonomického oddelenia, potom do rady školy takisto pri materskej škole na ulici Sládkoviča inžinierku Milenu Budinsku, a
rada školy pri základnej umeleckej škole, inžinierka Eva Hlinková. Tieto dve kolegyne sú navrhnuté ako zástupkyne mesta za zriaďovateľa do rad škôl. Ďakujem pekne za tento návrh. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Otváram k tomuto budú rozprávu, nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a navrhol vám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako máte uvedené a deleguje. Dobre, takže poprosím, hlasujeme o tomto uznesení, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa neudržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 13 a to je už problematika školstva a čo? Takže to je vyhodnotenie koncepčných zámerov rozvoja škôl a školských zariadení. Tento materiál postupne vám budú predkladať jednotliví riaditelia našich školských zariadení. Takže tento materiál prvý predkladá pani riaditeľka materskej školy, pani Olga Zmojeva. Nech sa páči, pani riaditeľka, môžeme. Takže koncepčný zámer rozvoja materskej školy vychádza z hlavných úloh, ktoré sú deklarované v hlavných dokumentoch schválených Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky pre rozvoj školstva. Ďalej to zo štátneho vzdelávacieho programu, z ktorého vlastne vychádza školský vzdelávací program konkrétny v materskej škole s názvom Mravenisko. Takže je tu zhrnutie tých jednotlivých oblastí, zhrnutie tej celkovej koncepcie za predchádzajúci školský rok. No, všetky tieto materiály, tento materiál bol predložený v dokumentoch, takže ak máte niekto k nemu nejakú otázku, nech sa páči, môžem vám odpovedať. Ďakujem. Dobre. Všetko, pani riaditeľka. Ďakujem pekne, nech sa páči. K tomuto materiálu otváram rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič, dovolte mi teda, aby som nechať hlasovať návrh na uznesenie. No, tam by sa dohodli, to by som ostatní. Nie, toto bolo tak, ale nie. Som to nie? Nie. Dobre, takže poprosím, aby bol prednesený ďalší materiál koncepčného zámeru rozvoja škôl a školských zariadení riaditeľky základnej školy, pani magistra Cenderská. Nech sa páči, pani riaditeľka. Vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej školy je rozpracovaný v štyroch oblastiach. Každá tá oblasť je rozpracovaná v materiáloch, ktoré ste tiež, alebo ktoré sú predložené aj vám. Takže takisto môžem odpovedať na otázky, ktoré by ste mali k tomuto materiálu. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, k tomuto materiálu otváram rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku na pani riaditeľku k tomuto materiálu? Pokiaľ nemáte, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a požiadal pani riaditeľku Centra voľného času, pani magistru Ivetu Obrtníkovú o predloženie tohto materiálu. Pani riaditeľka, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Takisto vyhodnotenie koncepčného zámeru Centra voľného času sa skladá zo štyroch oblastí. Je to výchova a vzdelávanie, ekonomika zariadenia, koncepcia rozvoja výkonu vzdelávacieho procesu a prezentácia detí a zariadenia na verejnosti. Je to dosť, myslím si, podrobne tam rozpracované, takže ak máte niekto nejaké otázky, tak vám budem odpovedať. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Otváram k tomuto budú rozprávu, vystupujem pani riaditeľky, nech sa páči. Máte nejaký dotaz? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a prejdeme k poslednému materiálu, ktorý predkladá pani akademická maliarka Zuzana Komendová. Zároveň by som ho chcel predstaviť ako poverenú riaditeľku základnej umeleckej školy touto funkciou do výberového konania. Takže, pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Rozvoja základnej umeleckej školy je nastavený na 2 roky a je v dvoch rovinách. A tento koncepčný zámer, vyhodnotenie, bol predložený 29.2.2020.
v bode 1 skvalitnenie výchovno-vzdelávacieho procesu. Tam sme mali nejaké úlohy, ktoré boli aj čiastočne splnené, aj splnené. Môžete sa, ten materiál bol predložený, až by ste mali otázky k tomuto bodu, skvalitnenie výchovno-vzdelávacieho procesu. Môžete sa spýtať, ale ja by som tam možno akože poukázala na tie body, že využívanie informačných technológií a zaviesť predmet počítačová grafika vo výtvarnom odbore, ktorý vlastne je nariadený už od roku 2018 by to malo byť v rámci ZUŠ vyučovanie v tomto predmete počítačová grafika, avšak doteraz sa nám nepodarilo to technické vybavenie zohnať a zabezpečiť. A takisto nemáme vlastne ani počítačovú miestnosť. Takže tento bod je nesplnený. Tie ostatné body, výchovné koncepty sa plnia. Taktiež sa organizujú a boli úspešné školské kapely. Výtvarníci boli úspešní v rôznych súťažiach. V ďalších bodoch by som ešte chcela upozorniť na povinné vzdelávanie pedagogických zamestnancov. Tento bod sa plní čiastočne, pretože zamestnanci sa síce vzdelávajú, ale tak individuálne, nie sú im preplácané vlastne ani tie vzdelávacie aktivity alebo tie školenia, na ktorých sa zúčastňujú ani cestovné, takže tiež sa to plní len čiastočne. A ostatné časti sa celkom dobre sa nám podarilo splniť. Až by ste mali nejaké ešte otázky, tak nech sa páči, môžete sa vyjadriť. Ďakujem, nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu, kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy na pani riaditeľku, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a poďakoval sa za prednesenie týchto materiálov všetkým, ktorí dnes sa tu zúčastnili na tomto rokovaní a nechal teda hlasovať mestskému zastupiteľstvu o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru materskej školy, základnej školy, centra voľného času základnej umeleckej školy. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu a bod interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme bude interpelácie poslancov. Pokiaľ nie sú žiadne, dovolíme, že som ukončil tento bod. Prejdeme do bodu číslo 15 a to je bod rôzne. V tomto bode ja by som upozornil, teda požiadal pani inžinierku Gregorovú ako vedúceho oddelenia životného prostredia, pretože boli tu už požiadavky častejšie, aj nielen od vás, ale vy ste vlastne aj interpretovali požiadavky občanov, čo sa týka tých protihlukových opatrení. Takže znovu teda komunikuje s nami aj Národná diaľničná spoločnosť, ale to také trošku kostrbaté, pretože ja dokonca som mal v pláne pozvať aj člena poslaneckého klubu v Národnej rade, ktorému priamo spadá a je v gestii ministerstva dopravy. Je to kolega, ktorý sme v zastupiteľstve Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorý mi potvrdil, že by prišiel teda aj na zastupiteľstvo, na naše rokovanie, pretože tam budeme môcť priamo teda interpelovať aj jeho nejakým spôsobom v bode rôzne, aby nám pomohol riešiť tú situáciu, pretože máme teda nejaké odpovede, ale zase je to také polohy dosť, teda by som povedal, latentnej,
a nie sú to jasné odpovede, kedy, čo a ako. Takže, pani vedúca, máte slovo. Nech sa páči. Práve by som vás teda poinformovala, aká je teda vlastne najnovšia situácia alebo stav, ktorý sa týka protihľukových opatrení na rýchlostnej čiere 1, Žarnovica. Už teda aj po minulé roky sme stále vlastne písali aj na ministerstvo dopravy, aby sa tá situácia riešila. Ešte vlastne minulý rok na jeseň teda požiadali, teda mesto požiadalo Národnú diaľničnú spoločnosť, aby nám vlastne predložila hlukovú štúdiu, ktorá mala vlastne byť ešte vypracovaná 1. šerpu v roku 2019 a aby nám vlastne podala informáciu, či tá stavba tej protihlukovej steny bola teda zaradená do zásobníka projektov a vlastne aký má stupeň naliehavosti. No, Národná diaľničná spoločnosť ma teda odpísala, že majú vybraného dodávateľa na vypracovanie hlukovej štúdie a štúdie realizovateľnosti a potom vlastne následne pristúpi k tým opatreniam. Mesto, teda my ako za mesto sme požiadali, zároveň aj ministerstvo dopravy a výstavy Slovenskej republiky, a to konkrétne útvar vedúceho hygienika, rezortu dopravy a to oddelenie oblastného hygienika vo zvolenie, aby nariadili teda Národnej diaľničnej spoločnosti vykonať tieto protihlukové opatrenia na rýchlostnej ceste. Na základe našej požiadavky teda ten oblastný hygienik vykonal štátny zdravotný dozor Národnej diaľničnej spoločnosti a vydal rozhodnutie, vlastne, ktoré bolo určené tejto Národnej diaľničnej spoločnosti predložiť tú hlukovú štúdiu a štúdiu realizovateľnosti a mali vlastne doložiť 30. júna tohto roka. Národná diaľničná spoločnosť sa však odvolala voči tomu rozhodnutiu a posunul sa teda termín predloženia tejto hlukovej štúdie do konca septembra tohto roka. Začiatkom tohto mesiaca nám vlastne prišiel list Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky, vlastne ktorom nám oznámili, že už túto hlukovú štúdiu a štúdiu realizovateľnosti Národná diaľničná spoločnosť ministerstvu dopravy predložila. A na základe teda tej výsledkov tej štúdii vlastne vyšlo vlastne vykonať, alebo že je potrebná teda tá realizácia tých protihlukových opatrení. A zároveň nám teda listom informovali, že Národná diaľničná spoločnosť bola ministrom dopravy vyzvaná, aby čo najrýchlejšie podali aj termín realizácie týchto protihlukových opatrení na rýchlostnej ceste mesta Žarnovica. Zatiaľ teda neprišlo ministerstva ani teda od Národnej diaľničnej teda termín tej realizácie. My sme preto požiadali Národnú diaľničnú, aby sme vlastne vedeli, o aké presné opatrenia ide, aby nám túto hlukovú štúdiu predložila. Tak nám minulý piatok, teda 18. septembra, bola tá hluková štúdia zaslaná a takisto aj štúdia realizovateľnosti. No a tam teda sú navrhnuté dva varianty. Prvý variant, variant A, majú sa vlastne zrealizovať až 13 protihlukových stien. Mali by mať úlohnú výšku od tých 3 do 7 metrov. Mali by byť zrealizované v dĺžke zhruba 3,5 kilometra. Ale rôznych úsekov, nie celistvo, ale kde je tá situácia najhoršia, kde boli vlastne namerané tie najhoršie výsledky. No a vlastne predpokladaná hodnota tejto zákazky je takmer 6 miliónov eur. Potom vlastne bol navrhnutý variant B a to bolo zníženie rýchlosti zo 130 km na 100 km. Tiež to vlastne úseku, kde boli namerané tie najvyššie hodnoty hluku. Na základe tejto štúdii vlastne vyšlo návrh kombinácia týchto dvoch variantov, čiže variantu A a variantu B. A vlastne teraz už čakáme na to, kedy nám teda Národná diaľničná, hlavne teda ministerstvo dopravy, zašle termín realizácie týchto protihlukových opatrení. Celá táto zákazka sa vlastne nazýva ako
rýchlostná cesta R1, Žarnovica a Bdenica, čas Buchovina, čiže vlastne nevieme, aký časový úsek sa to vlastne kde realizovať, či na nejakých častiach alebo celosti v rámci celej tej zákazky. Tak z mojej strany všetko. Dobre, ja teda len doplním k tomu to, že to je to úplne jasné. Všetky tie štúdie, aj statické štúdie umožnia zrealizovať tú variantu, ktorá hovorí o protihľukových bariérach, teda nie znižovanie rýchlosti, pretože tie znižovanie rýchlosti vlastne nikdy nič nevyriešili. Takže ja si osobne myslím, že im nič nebráni a mesto bude požadovať, aj také stanovisko pôjde z našej strany, že požadujeme teda variantu číslo A, výstavbu protihľukových bariér, aj keď teda je to za 5,8 milióna eur predpokladaná hodnota zákazky, ale myslím si, že bez takejto investície sa nepodarí znížiť hlučnosť alebo respektíve dostať ten hluk pod povolené normy, ktoré už vychádzajú z tej diaľnice. To znamená, že to som chcel povedať, že mesto bude požadovať splnenie tej varianty A a samozrejme, že na to najbližšie zastupiteľstvo, až nebude zase nám kolidovať z rokovaním Národnej rady, tak pozvem teda aj pána poslanca, ktorý sám sa ponúkol, že by jednoducho sa zúčastnil na rokovaní zastupiteľstva. Hlavne teda, aby sme mu mohli povedať, že toto je vážny problém. Roky sa už s tým boríme a keby nám túto našu žiadosť minimálne sa snažil dostať do balíka investičných akcií, ktoré sa pripravujú z toho balíka obnovy slovenskej ekonomiky, teda, ktoré sa pripravujú pre všetky krajiny, alebo sú pripravené, pretože ten balík sa špeciálne teda nazýva na obnovenie ekonomiky a naštartovanie, pretože tieto verejné investície sú veľmi významným impulzom, aspoň pre sektor stavebníctva, na obnovenie teda tvorby toho hrubého domáceho produktu, tak aby sme sa dostali na tie pôvodné čísla pred pandémiou a tieto verejné zakázky by mali tomu výrazne infraštruktúrálne nápomôcť. Takže pokiaľ je tá štúdia pripravená, je tam predpokladaná hodnota zakázky, myslím si, že tam bude potrebné vypracovať veľmi rýchle projektovú dokumentáciu, aj vykonávaciu projektovú dokumentáciu a možno teda veľmi rýchle to vysúťažiť a dalo by sa to čerpať z toho balíka, kde sa predpokladá, že takéto projekty, ktoré by boli už pripravené na realizáciu, by mohli byť realizované v budúcom roku. Takže toto je môj nejaký zámer, prečo by som chcel, keby teda prišiel, využil by som tu jeho ponuku. A tieto čísla, ktoré všetky máme a vôbec celý ten obsah komunikácie s ministerstvom a aj s Národnou diaľničnou spoločnosťou, by sme mu poskytli samozrejme možno aj naše postrehy, ako to vnímame my ako poslanci a ako to teda vníma aj naša verejnosť a potom už bude záležené na jom teda, či dokáže nejakým spôsobom dostať cez ministerstvo dopravy a Národnú diaľničnú spoločnosť takýto infraštruktúrálny projekt do peňazí, teda do toho investičného balíka, ktorý by mal byť v budúcom roku použitý možno aj na zanedbané infraštruktúrne alebo nedokončené infraštruktúrne projekty, ktorých z minulosti je skutočne veľmi veľa. Takže z mojej strany si všetko. Máte nejaký dotaz na pani vedúcu? Nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec Dube. To, čo ste tu odcitovali, bolo veľmi pekné, ale ja už z minulých rokov mám skeptický pohľad na to, lebo tu tiež bolo slúbené vtedy, že urobí sa, už je pripravené, už je to, už na budúci rok. Ako budem rád, keď sa to zrealizuje, ale som veľmi skeptický. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ja cez to všetko, aj keď sa nám to teraz nepodarilo, ale som presvedčený, že musíme spraviť všetko a všetky možné pokusy vyskúšať, všetky možné cesty nájsť, aby sme to pre tých ľudí dokázali zrealizovať. Dobre, nech sa páči. Pokiaľ teda nemáte na pani vedúcu už čo sa týka tejto problematiky žiaden dotaz, sme v bode rôzne. Ja vás chcem poinformovať o tom, že v bode rôzne ešte na ďalšie zastupiteľstvo by som pozval projektových manažérov.
pretože aby vám podali takú nejakú súhrnú informáciu o tom, ktoré projekty máme, v akom štádiu, že aj dnes mi to zaznelo od pani vedúcej ekonomického oddelenia, alokovanie tých zdrojov na tie práce na štadióne. Takže dúfam, že už budeme vedieť aj zhotoviteľa, dúfam, že už budeme mať aj hotové tieto práce, ktoré tam mali byť prebehnúť. To znamená, že aby ste dostali takú súhrnú informáciu o tom, aké projekty sme žiadali, ako to vyzerá, pretože mnohé projekty máme v hodnotení, takže toto je taký môj nejaký záväzok, aby ste boli informovaní o tom, kam teda sme sa dostali pri nejakej realizácii, kam teda sa snažíme dostať k nejakým iným finančným prostriedkom. A druhá vec je ešte tá, že ako budeme zvažovať do budúceho obdobia si stanovať priority aj do programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, pretože my už tam máme vysúťaženú Univerzitu Martina Bela ako zhotoviteľa programu hospodárskeho sociálneho rozvoja na ďalšie roky. To znamená, že už teraz len pripravujeme zmluvu, neviem, či už teda je aj podpísaná zmluva, alebo tak nejak ten zázor sa pripomienkuje. Takže tam by sme chceli dostať také nosné projekty do budúceho obdobia, ktoré aj z minulosti neboli zrealizované, a presadiť to aj do tej územnej stratégie rozvoja mestského územia v spádovej oblasti Žarnovica. Ale to už by zase mal kolega Hudec ako projektový manažer tiež pre vás takú informáciu, pretože viete, tie procesy prebiehajú, lebo dokonca Slovenská republika je bombardovaná, že už by sme mali predložiť prvý koncept do konca októbra Európskej komisii na ten prvý balík peňazí, ktorý by mal ísť. To znamená tie priority, o ktorých sa hovorí o zelenej Európe a podobne. Takže dúfam, že sa aj tá naša kanalizácia tam dostane, pretože to je skutočne zelený projekt, odkanalizovanie. Takže dúfam, že už žiadne prekážky nebudú, že tie projekty, ktoré sú dlhodobo v nejakých šuplíkoch, že by sa tam mohli dostať, aj keď niekedy tie hodnotenia sú ako veľmi, veľmi komplikované, lebo tiež niektoré projekty máme rok a pol v hodnotení, a potom sa zobudia naraz za 10 dní a potom nám povedia, čo všetko ešte chcú doplniť, ale pritom rok a pol sa na to ani nepozreli. Takže neviem, ako to bude ďalej, ale pre vašu informáciu skutočne, aby ste aj vy vedeli, ako sa pohybujeme v tejto oblasti. Takže z mojej strany asi všetko. Čo sa týka toho materiálu, ktorý predkladala pani Budinská, tam ešte chcem doplniť jednu vec, že určite, že príde ešte k ďalšej úprave rozpočtu, ktorú budeme musieť vždy na konci roka, keď už tie príjmy, ktoré prichádzajú štátne peniaze, musíme ich zúčtovať, to znamená, vždy sa tam presne dávajú tie čísla dokopy. Chcem povedať, že potom budeme presnejšie vedieť aj teda, aký celkový výpadok na týchto daniach bude, alebo teda, aký budeme mať záver tohto roka. Ale treba povedať, že sú problémy, ktoré nás dosť ako limitujú pri tom nejakom uvažovaní ako ďalej, preto sme veľmi opatrní. Vzhľadom na to, že viete, že tá informácia padla, že sa rušia obedy zadarmo, no oni sa tie obedy zadarmo úplne nerušia, oni sa rušia až koncom tohto roka. To znamená, že až tie dotácie jednoducho budú zastavené, tak to budeme musieť znovu znášať z rozpočtu mesta. Ale my sme na to pripravení, my už teda máme aj riešenie, že keby aj k tomuto nastalo, tak jednoducho my tieto povinnosti splníme. Ale aby ste vedeli, že jednoducho aj takéto problémy nám nastávajú, s ktorými sme jednoducho nepočítali, ale musím povedať, že my ako mesto sme finančne pripravení všetky tieto veci zabezpečiť. Aj keď viem, že ZMOS deklaroval teraz, že chce ďalšiu kvantifikáciu týchto prostriedkov, ktoré budeme musieť zobrať teda z iných položiek, z bežných výdavkov a musíme to doplniť na to nešťastné rozhodnutie, pretože keby sa bolo udialo rozhodlo presne ku koncu roku aj so znižením dotácií a aj teda zastavením, tak vieme, že teda ten projekt bude bežať, ale my to dofinancujeme, myslím si, že to nie je až tak závažná vec, že by nás to ekonomicky zruinovalo, takže skutočne budeme sa snažiť vytvárať také podmienky, aby sme bez problémov zvládli finančne tento rok. Z mojej strany do bodu rôzne všetko, nech sa páči kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem. Ja by som sa chcel opýtať, lebo som bol kontaktovaný s vládnymi občanmi mesta Žarnovice ohľadom nejakej bioskládky. Bol tam tiež nejaký projekt, malo to byť už niekedy vybudované, pretože jedna skládka sa
už dlhšie obdobie nefunguje, bola pozastavená, zatvorená a občania chcú svojpomocne alebo vo svojej réžii si vyviesť určitý bioodpad, ktorý majú v svojich záhradách alebo okolí svojich obydiel a nemajú alebo nevedia, ako majú postupovať. Takto. Zatiaľ my si tú zákonnú povinnosť splníme. To znamená, že takýto odpad sa dá likvidovať ako veľkoobjemový odpad, to znamená na jar a na jeseň. To znamená, že musia ho niekde mať preskladnený. Čo sa toho týka, a kompostery boli dodané tým, ktorí teda preukazateľne vlastne nejaké záhrady. To znamená, že ten drobný odpad jednoducho vedia nejakým spôsobom kompostovať a ten väčší, máme na to ten zber, to znamená, že takýmto spôsobom zatiaľ, a čo sa týka toho samotného projektu, tak potom ja na budúce poviem, že máme ho v hodnotení, pretože aj dnes som mal poradu s kolegami ohľadne toho, čo sa hodne hovorí teraz v médiách, že je, nevyhovelo sa mestám a obciám pri odložení toho zákona účinnosti o odpadoch, s tým, že bohužiaľ je, a my sme upozorňovali, že takýchto projektov, ako sme my, je strašne veľa a že v týchto projektoch jednoducho sa dá časť toho odpadu aj teda kuchynského riešiť, pretože medzi kuchynský odpad patrí, ja neviem, aj biologický odpad, ktorý máte, ja neviem, šupky zo zemiakov a podobne, ktorý je možné spracovať aj v takom projekte, ako my máme. No, bohužiaľ, ministerstvo povedalo, že na tom trvá, pritom maslo na hlave má ministerstvo, pretože ministerstvo je riadiaci orgán a hodnotiaci orgán tých projektov, ktorý je aj náš napríklad. A teraz my pôjdeme do nejakej formy zberu toho kuchynského odpadu, keď nakoniec nám povedia od januára, máte schválený projekt a poličku toho odpadu a nebudete potrebovať, tak potom asi tými kyblíkmi hnedými pôjdem niekoho vypákať po hlave do Bratislavy, takže takto to momentálne vyzerá. A takto sa mesta a obce bránili, že prosím vás, my sa nebránime, my to zabezpečíme, len nám povedzte, kam to máme nosiť a čo s tým máme robiť. To znamená, že systémové opatrenia, my sa nebránime tomu, že to budeme zabezpečovať, ale keď je množstvo týchto projektov, množstvo je v hodnotení, množstvo sa ide teraz schvaľovať a my nevieme, kedy to príde a potom to bude vyzerať veľmi, by som povedal, až tragikomicky, keď my pripravíme nejaké technické riešenie, ja neviem, s bioplinkou na Buči, že to bude, pojme do zmluvných vzťahov nejakých, že tam to budeme likvidovať, lebo trvá ministerstvo na tom, že áno, od toho prvého, dobre, tak teda pôjdeme do toho, ale nám 10. príde, že máme s vami takýto projekt, o ktorom sa bavím, pretože ten projekt je veľmi zmysluplný, proste bude sa tam vyrábať kompost, ktorý bude použiteľný a tieto projekty, ktoré už na Slovensku boli schválené niektoré, o ktorých ja viem, tak je veľký záujem, že proste tí ľudia si odoberajú to, čo tam je vyprodukované, ten kompost si odoberajú, dokonca by vedeli zabezpečiť odbyt aj ďaleko viacej, keby mali toho tých vstupných materiálov tam. Takže toto je projekt dobrý, život to ukázal, je to veľmi dobrý, že tí ľudia skutočne na tom projekte vedia veľmi, veľmi racionálne participovať, je to projekt udržateľný. Len bohužiaľ, takéto administratívne problémy tam nastávajú, že pomaly nevieme, akým spôsobom to máme zabezpečiť, ale určite, my sme dneska už s kolegami sa dohodli, mesto všetky technické podmienky je schopné zabezpečiť, aj vieme to obstarať, akým spôsobom to budeme zabezpečovať. No a pripravíme sa k tomu prvý, že jednoducho to budeme rešpektovať, to, čo ministerstvo tvrdí, že proste nebude nikomu dávať žiaden odklad. Aj keď deklarovali, že dobre, trváme na účinnosti tohto zákona a keď ho nebudete dodržiavať, tak ho vlastne vás nebudeme ani pokutovať. Tak potom neviem, prečo prijímame taký zákon, ktorý nebudeme dodržiavať a nebudeme vás pokutovať. No si myslím, že to je taká trochu schizofrénia. Keby niekto povedal, dobre, odložíme vám ten odklad a dovtedy to máte, musíte mať zabezpečené a budeme od vás vyžadovať, aké opatrenia plníte, tak aby ste to od toho ďalšieho roka mali. To znamená, že všetky projekty, ktoré sú zásobníkov, vyhodnotíme, spustíme do realizácie. Každý potom aj my vieme, ako budeme potrebovať mať zazmluvneného nulného partnera na odber takéhoto odpadu a čo si budeme vedieť sami potom spracovať v tom projekte toho zberného a kompostovania tohto odpadu. Takže asi takto vyzerá momentálne ten stav, čo sa týka toho
toho projektu a ako vlastne zatiaľ máme zabezpečenú túto likvidáciu toho odpadu. My sme samozrejme, že potom chceli využiť aj likvidáciu celej tej skladky, pokiaľ by sme ho boli úspešní, lebo my už tento projekt máme skutočne veľmi dlho v tom hodnotení a ja dúfam, že v krátkej dobe, no tvarili sa tak, že ozvali sa asi pred 3 dňami, sú zase nejakých 20 doplnení a pýtajú sa nás napríklad na také nezmysly, že dobre, ale nám doplňte projekt, ako budete likvidovať kuchynský odpad. Keď sa ešte len teraz rozhodlo, že sa bude likvidovať ten kuchynský odpad, tak ako my sme to mohli vedieť v tom projekte predtým? No práve preto sme na to poukazovali, tak rýchle nám to schválte a my vám povieme, ako budeme ten, ktorý sa tam nedá použiť, ako ho budeme likvidovať. Ako ja mu mám teraz povedať, že prosím vás, povedzte nám, ako budete likvidovať odpad. Veď na to čakám s prepáčením tý truhlík, že nám to schválite. A my ten zbytok už budeme len likvidovať takým spôsobom, ktorý si myslíme, že sa nedá likvidovať v tejto našej kompostárni. Predsa ja nebudem voziť niekde odpad niekomu, ktorý môžem v našom projekte, kde teda máme aj definované jasné nejaké množstva a nejaké objemy, ktoré my budeme musieť ako sledované hodnoty aj plniť. To niekedy fakt ako to nemá logiku na tých riadiacich orgánoch, čo teda od nás chcú, ale znesieme to, spolupracujeme s nimi, koľko sa dá, trpezlivosť nestrácame a dúfam, že budeme úspešní. Bude rôzne, nie? Ešte? Ja by som sa chcel na to ešte nadviazať, pretože tu sa nejedná o nejaké, ja neviem, konáre alebo nejakých pár halus, tu došlo k nejakému výrubu, väčšiemu odstraneniu nejakých starších drevín a teda proste chceli by to nejakým spôsobom niekde umiestniť. Takže môžu si objednať teda mestský podnik služieb a oni im to vedia zabezpečiť a teda oni vedia s tým nejakým spôsobom naložiť, aj keď teda nie je žiadna funkčná, žiadna takáto oficiálna skladka? Áno. Oni vedia zabezpečiť aj zlikvidovať presne podľa toho mobilného zariadenia, ktoré majú k dispozícii toho prvého projektu, takže vedia zlikvidovať takéto dreviny. Ale ja by som zistiovala, mimo jarného a jeseného upratovania tým pádom z toho vlastne musia zabezpečiť ako za poplatok. Veď aj toto je otázka, áno, toto je otázka, že či je schopný, lebo to je väčší výrub a to znamená, že samostatne táto zakázka bude. Len s tým, že oni nevedia, oni by si to aj samostatne odviezli, ale nevedia kde, alebo čo. Nech si v tomto prípade si dajú objednávku. Na mestský podnik služby. Má techniku na zlikvidovanie. Že si to oni zvážia, že niečo vo veľkom množstve píliť na metrové a robiť z toho nejaké balíčky, tak ako je to v deklarovaném odvoze veľkoobjemového odpadu. Keď je to takto upresnené, áno, sú to schopní zlikvidovať. Dobre. Takže ja objednám. Ďakujem pekne, sme v vode rôzne. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja budem mať troška viac jednoho. Chcel by som na základe zlých skúseností trošku z minulosti a poviem akých. Kupovali sme do vlastníctva mesta Kaštiel. Namiesto toho, aby v danom čase sme ho kúpili trošku lacnejšie, tak sme ho kúpili neskôr trošku drahšie. Bola to našlapná mína z mojho hľadiska. Potom zdravotné stredisko mohli sme obnovovať trošku lacnejšie, ale obnovujeme ho trošku drahšie. Zase to vnímam ako takú trošku nášlapnú mínu pre mesto. Potom napríklad nášlapná mína je ďalšia, že nerešpektovanie dozornej rady na mestskom podniku služieb. Valné zhromaždenie a vedenie mesta jednoducho zatvára oči pred tým, čo nejak dozorná rada povedala na vonok, aby sa niečo dialo a konalo a nekoná sa. Tak chcel by som sa opýtať, lebo som zachytil v lete tohto roku takú pompeznú informáciu, že mesto Žarnovica ide stavať 200 plus minus cca nájomných bytov na pozemkoch pod Kalváriou. Preto by som sa chcel vyhnúť možno ďalšie nášlapné míňa a opýtam sa, kto vlastní dneska tie pozemky, na ktorých ideme robiť tento projekt alebo chceme ho realizovať. Či je to vlastníctvo mesta, tie pozemky, alebo je to vo vlastníctve súkromnej osoby, od ktorej potom to budeme kupovať za ich znásobne možno drahšie, ako na k tomu prišla. Chcel by som vedieť odpoveď, kto je vlastníkom tých pozemkov, na ktorých uvažujeme výstavbu týchto bytov. Dobre, takže skôr to mohlo byť ako interpelácia. Neviem, čo malo byť, že sme kúpili Kaštiel drahšie, ako sme nekúpili, pretože my sme sa prihlásili s pohľadávkou, bohužiaľ nás predbehli,
pretože už tam boli uprednostnené prvé pohľadávky na toho podvodníka, ktoré boli v minulosti. A to je, je to aj materiál, je to aj audiovizuálny záznam, nebude sa k tomu vracať. Takže, čo sa týka Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, opýtajte sa projektového manažera, pána Hudeca na budúcom zastupiteľstve. Pán kolega, veď ste sa pýtal na všetky. Dozorná rada, čo sa týka, že nerešpektuje. Pán kolega, pozrite sa, kto schvaľuje a menuje riaditeľa do funkcie. Pozrite sa dobre, ste už koľko rokov poslanec a tu rozprávate takéto veci. Takže vy keď... Pán kolega, ešte raz. Vy máte právo navrhnúť takéto uznesenie a keď ho zastupiteľstvo schváli, tak valné zhromaždenie ho musí rešpektovať. To je ad jedna. Vy ste nenavrhol nič a prenášate zodpovednosť na niekoho iného, ale nech sa páči. Ja keď prídem dospäť k takémuto názoru, tak určite, že vám navrhnem takéto riešenie. Takže, čo sa týka môjho pohľadu a mojej odpovede zo strany jediného akcionára, teda valného zhromaždenia. Čo sa týka pozemkov, že sa ide stavať 250 bytov pod Kalváriou, tak tieto pozemky nie sú v súčasnej dobe pozemky tzv. V intraviláne a spôsobila na zástavu. Pán kolega, nie sú. Sú vo vlastníctve mesta? Pán kolega, pozrite si kataster portál. Ja som ho videl. Sa pýtam, či sú vo vlastníctve mesta. Ale prečo by mali byť, prečo by mali byť vo vlastníctve mesta, keď nie sú v zastávanom území mesta? Dobre, keď nie sú vo vlastníctve mesta, tak čo to kúpime potom? Ale kto to má kúpovať? Vy ste to už išiel kupovať? Kto to kúpi? Veď to vy zase o tom rozhodnete, kto to bude kupovať, či to kúpite. A za ďalšie, pán kolega, v štátnom fonde rozvoja bývania sa ide zvýšiť príspevok na výstavbu nájomných bytov pre podnikateľské subjekty. A veľmi dobre viete, že už je vydané stavebné povolenie na stavby, ako je okružná cesta na Pozane. Tak prečo vy hovoríte tu o ďalšej výstavbe? Vy si myslíte, že ten investor, ktorý bude stavať na Pozane, že on nebude stavať tiež komplexnú bytovú výstavbu, tak na čo budeme stavať na 25. miestach bytové domy? Primátor, by si to povedal v lete v televízii Panorama ako veľkú bombu, že ideme mega stavať 200 bytov. Ale kto ide stavať? Tamže je požiadavka na rozšírenie zastávaného územia. Ale keďže už je dnes vydané stavebné povolenie a bude aj s inžinierskými sieťami vybudovaná komplexná bytová výstavba, tak kto tu druhý bude stavať? Pán kolega, ako toto nemá žiadnu logiku a neviem, o čom teda sa tu teraz rozprávame, pretože tá firma, ktorá už ide stavať nájomné byty, je tak ďaleko, že ona nepotrebuje už ani žiadnu zmenu územného plánu. Tá už bude dávno mať zahájenú výstavbu a potom treba povedať, že toto zastupiteľstvo schvaľuje výstavbu bytov, respektíve kúpu bytových domov. A keď toto zastupiteľstvo povie, že nič nekúpi, lebo tam bude postavené dosť bytov, a to ste vy všetci v tomto zastupiteľstve, tak jednoducho to asi nemá logiku, keď tam bude vás záujem stavať ten investor nájomné byty, ktoré chce ponúkať aj teda na hypotekárne úvery, ale aj pre mesto, pokiaľ mesto má ambíciu stavať byty. A ja si myslím, že pokiaľ on ten projekt bude mať hotový, tak by som bol zvedavý, kto celú infraštruktúru bude budovať na druhej strane, lebo bez prístupovej cesty, bez inžinierských sietí, bez ničoho. Tam sa dá tak stavať akorát stan pre deti, na deň detí, na deň hrôzy. To je celé. Takže ja ako nechápem vôbec, prečo tu ideme sa rozprávať o niečom, čo vôbec momentálne teraz nie je ani realizovateľné. Nech sa páči, pán kolega. Aby si neodviedol úplne pozornosť, máš ešte dva roky volebného obdobia. Ak takýto prvek príde, že ideme stavať pod tou kaváriou, jak to bolo prezentované, ja budem prvý, ktorý bude proti, aby od súkromníka sme kúpili za trhovú cenu pozemky, lebo ja si myslím, že tým pozemkom ako mesto, mohol prísť oveľa lacnejšie a v minulosti. To je môj názor, takže sa s tým nestotožním, ani nebudem súhlasiť s odkúpením tých pozemkov za trhovú cenu, ak by sme tam niečo chceli realizovať. To je môj názor a to hovorím do televízie. A viem, prečo to hovorím. Pán kolega, ja odpoviem asi tak, že ten, kto vlastnil tie pozemky,
tak je to jeho záležitosť a nie verejná, komu tie pozemky odpredal. A tu vstupovať do nejakých takých akože že konšpiračných teórií, ako keď sme sa bavili o kalvári, na čo tam máme opraviť, pretože však je tam dosť ovečík a neviem koho, to proste jednoducho neobstojí. Buď teda budeme sa zaoberať to, čo vieme ovplyvniť a to, čo je reálne a to, čo dnes prichádza, alebo tu jednoducho budeme predvádzať nejaké divadielka neviem teraz momentálne o čom. Pretože takýto záujem, ktorý idú zrealizovať na tej Pozane, tak mesto by jednoducho mohlo zvažovať, že nemusí budovať vlastnú nejakú infraštruktúru na nejakých iných pozemkoch, lebo napríklad investor, keď sa už len bavíme o tom, ako sprístupniť takéto stavby, pretože zrejme asi ťažko niekto má odhad vôbec, čo stojí takáto infraštruktúra, tak len pre ozrejmenie, že investor na Pozane chce vybudovať na vlastné náklady celú prístupovú cestu a zokruhovanie, tak ako je vydané stavebné povolenie, dnes si ho môžete pán kolega pozrieť, a celé to chce bezodplatne odozdať do mesta. To je investícia zhruba za 1,5 milióna eur. A teraz my budeme mať takúto možnosť, kde bude verejná prístupová komunikácia a možnosť výstavby nájomných bytov, a tu nemáme nič. Tak ako tomu nerozumiem, že kto by to v tomto zastupiteľstve, jednoducho schválil takúto vec. No ale dobre. Dobre, kolegyne, kolegovia, ja už ako viacej nebudem reagovať, skúsme sa vecne držať možno niečo, čo je nejakom vernom záujme, a nech sa páči, pán kolega. Ja sa teším, aj som sa tešil pred dvomi rokmi, že presne na Pozane sa bude realizovať veľká výstavba. Nie len bytov, ale aj všetkých vecí, možno aj nejaké pešej zóny, ktorú tu asi nemáme v meste. A jednoducho beriem to, ako keď tam bude tá voda, pomyselná voda, ktorá tam nie je, tak je zabezpečená, takže sa niečo aj udeje. A dúfam, že to, čo tu bolo povedané cez leto, že my máme možnosť, alebo možno, že nejaký projekt vznikne na 200 bytov, že jednoducho na toto veľmi rýchlo zabudneme. Ale už sa tiež k tomu nechcem vrácať, lebo jednoducho mi je z toho špatne. Lebo vrátil by som sa k tej dozornej rade. Minulý rok tá dozorná rada niečo odprezentovala a jednoducho boli tam telefonáty, aj by som povedal priamo komu. Priprav sa to, že by si mal možnosť byť riaditeľom mestského podniku služieb na novo. Priprav sa, že bude nejaké výberové konanie, máš veľkú šancu a podobné veci. A zrazu sa nezrealizovalo nič. Preto sa pýtam v ďalšej otázke, či pán Gučík k dnešnému dňu je stále riaditeľom mestského podniku služieb. K dnešnému dňu. Pán kolega, vy nechodíte na zastupiteľstva? Ja sa pýtam normálne, že či k dnešnému dňu. Lebo vy by ste o tom mohol rozhodnúť, pretože vy schvaľujete odvolanie aj menovanie, takže neviem, o čom sa pýtate, pán kolega, ale toto je také retorické, čiže prosím vás, skúsme byť nejaký vecnejší, lebo ja neviem, toto je asi bod rôzne, a skúsme riešiť vecne, až máte niečo, tak sa ma opýtajte fakt nejakú, použite mi relevantnú otázku, lebo na hlúposti, ako ja nemením reagovať. Dobre, opýtam sa priamo, koľko tam pána Gučíka ešte mienime držať na tom poste? Pán kolega, nech sa páči, navrhnite na najbližšom zastupiteľstve návrh na odvolanie v súlade so spoločenskou zmluvou, zakladateľskou listinou, nech sa páči, pán kolega, prečítajte si ju. OK, dobre, tak by navrhnem a dúfam, že zastupiteľstvo sa tomu bude venovať a že sa dopracujeme k tomu, to, čo sa minulý rok šepkalo. To, čo sa robilo, to, čo dozorná rada dala nejaký výstup, že sa to potom aj zrealizuje. Veľmi, veľmi sa na to teším. Takto, k pani Gregorovej, na to stoisko, čo sme zrušili pri Tržnici. Ste spokojná s tým, čo sa urobilo, alebo nie ste spokojná? Ja vám potom poviem svoj vlastný názor za niekoľko mesiacov, ja som to pozoroval. Toto stoisko sa zrušilo z toho dôvodu. Či ste spokojná, ja sa pýtam. S tým rozhodnutím. Čo sa toto za otázky? To je priama otázka. Ja neviem. Ja som spokojný. Prosím vás, ako skutočne, pán kolega, tak až chcete vecne viac diskusiu, nehráte to nejaké cvičenie, vy ste ako v druhej triede prvého stupňa. Pán kolega, poprosím vás, pani kolegyňa, vy chcete vystúpiť. Nech sa páči. Ja by som len chcela povedať, prosím vás veľmi pekne, prestaňte už s týmto, tieto jeby, to nie je normálne.
prisahám fakt, ja som stávala ráno 4.30, aby som počula tieto voloviny za každým, keď sa končí jedno a to isté. Kravina, ja s tým nesúhlasím, ja s tým súhlasím. Nesúhlas, veď to nikoho netrápi. Nech sa páči, nikto nikoho to netrápi. Pán kolega, komu zvolen skáka do rečí, o toho som tu ja. Takže ja som dal slovo pani poslankyni Hricovej, takže poprosím vás. Ja budem proti, buď proti. Veď budeš proti, druhý budú za, no, a každý má svoj názor. Nech sa páči, prosím vás, ale v krátkosti, pokiaľ to je reakcia na vystúpenie, v krátkosti do 2 minút, pani kolegyňa, nech sa páči. Ja by som chcela tomu stoisku zareagovať z toho dôvodu, že vlastne bola tam namontovaná kamera. Toto stoisko bolo prioritne vybudované pre Genecentrum seniorov a Trnicu. Neviem, prečo sa pýtaš, pán kolega, keď hovorím teraz teba, všetci ostatní to vedia, ja som posielala kolegom poslancom z toho obvodu informáciu, fotky z kamerového záznamu, čo tam všetko bolo. A jednoducho, ty ako v rodinných domoch podľa VZN-ka separuješ do separačných hľadov alebo do separačných vriec. My na cyklisku by sme asi boli diskriminovaní, keby ty si mal dvojitý zber a ja za jeden poplatok a ja takisto vlastne mám separačné stoiska pred bytovkou. Nebolo to kvôli mne ani kvôli cykliskovým ľuďom, kvôli tomu, že tam bol väčší bordel, boli tam lehátka, boli tam pneumatiky, tu načelní mestskej polície, dostal si aj vyjadrenie do schránky, všetci obyvateľia tej ulice Prilahlej, či Slobody, alebo od Ladislava Oslada, Majové, Slavkoviča, dostali v spolupráci s oddelením výstavby životného prostredia informáciu, prečo sa to stoisko ruší, odkedy sa ruší. Tak neviem, čo sa teraz čuduješ nad tým a dostal si to aj e-mailom ako poslanec. Mne, odo mňa osobne, do ktorého mailu si to zase nereagovala. Pán kolega, prosím vás, posledná reakcia na reakciu. Posledná reakcia. Ja som sa pýtal preto, ja som si zberné nádoby kúpil, ja nemám s tým problém. Možno viacerí ľudia s tým nemajú problém. Pýtam sa, koľkým ľuďom odozdávate na výmenu vrecia. Sú tam rodiny, sú tam domácnosti, ktoré povedali jednoznačne, prestávame recyklovať, absolútne na to s prepáčením byt a jednoducho nejdeme ďalej nič robiť. Takže sa pýtam, že či sme sa dopracovali k tomu, že viacej recyklujeme v tej oblasti, tam, v tom okolí, alebo menej. Ja si myslím, že menej, lebo tie názory ľudí, a podotýkam tie názory ľudí, boli, ale keby som to mal povedať a tí ľudia by mali prísť, by som sa červenal možno aj ja, čo som si vypočul. Prosím. Tak to je môj názor, preto sa pýtam, že či to bolo vyhodnotené ako adekvátne. Ukončím túto debatu asi tak, tam separovaný odpad z rodinných domov sa vôbec nemal nachádzať. Kolegyňa to tu povedala. Bolo to pre spoločné zariadenie, ako je tržnica, návštevníkov tržnice a denného centra seniorov. To znamená, že domáci odpad mal už byť dávno len separovaný doma. Vratné vrecia dostáva každý jeden, ktorý odovzdá vrece, tak vo vreci, čisté vrece dostáva každý jeden, ktorý je na tej ulici, lebo som sa pýtal na to pána riaditeľa. To znamená, že neviem, aký ešte iný odpad a ináč by mal byť tam riešený, až si ho niekto zabezpečí v nejakej zbernej nádobe, je to jeho komfort, je to jeho technické riešenie, ale ten odber má zabezpečený. Preto hovorím, že ten odpad tam nemal byť vôbec z rodinných domov dávaný. Takže, a keďže sa to začalo zneužívať, s tým, že sa tam hlavne objavil odpad, lebo to nie je identické miesto, lebo pri bráne každý jeden pôvodca separovaného odpadu je úplne jasný, že pri jeho bráne je od neho vyseparovaný odpad. To znamená, že nedostane sa do zberu taký odpad, ktorý tam nepatrí. Preto musí byť adresný pôvodca. Tam sa stalo, že od pneumatikov nebol ani jeden adresný a preto že museli likvidovať tento nebezpečný odpad na náklady separovaného zberu, tak jednoducho sa zlikvidoval, ale všeobecno záväzné nariadenie je naďalej platné a aj od začiatku takto platilo. Tam jednoducho takýto odpad z rodinných domov nemal byť. Nikto nerobil s tým žiaden problém, pokiaľ z tých rodinných domov ten odpad bol, ale tí cudzí, ktorí tam nosili niečo, čo tam nepatrí, jednoducho bolo donútené zabezpečiť na tržnici iný spôsob zberu separovaného odpadu, aj v dennom centre seniorov sa muselo zabezpečiť. To znamená, že toto stoisko v takejto rodinnej zástavbe nemalo žiadne opodstatnenie a takisto z takýchto dôvodov sa zrušilo stoisko aj na ulici Novej, pretože to nebolo možné ukontrolovať a rozbehlo sa to presne. Tí istí pôvodcovia z Novej sa sústredili na toto, na tieto stoiska alebo na tie, ktoré ešte boli pod dohľadom. Preto
Preto jednoducho nikto si nedovolí taký odpad doniesť komukoľvek druhému pred bránu, lebo ten pôvodca a ten, ktorý tam pripravuje ten zber, si vyniesie svoj separovaný odpad a nie je možné tam uložiť iný. Takto každý to zneužíval, toto miesto, ale to za prvé a za druhé, jednoducho to, čo bola kolegyňa, toto miesto, keďže sa začalo používať aj v rodinných domoch, tak jednoducho tam boli zabezpečené podľa všeobecného záväzného nariadenia, pokiaľ to fungovali, dve varianty. A tým pádom spôsob likvidovania separovaného odpadu bol diskriminačný pre tých, ktorí mali len jednu možnosť likvidovania. A pokiaľ by toto niekto napadol oficiálne a dal na to podnet, tak mesto by asi v tom neustalo. A mesto v dobrej viere, pokiaľ fakt to malo plniť tú možnosť separovať a znížiť objem toho odpadu, tak jednoducho mesto do tej doby to znášalo. Ale prosím vás, už v tejto téme nie. Máte ešte niečo iné? Pani riaditeľka, nech sa páči. Ja by som chcela predložiť počiatku. Môžem pokračovať, ja som neskončil, ešte ja mám ďalšie body. No, pán kolega, ale jedno vystúpenie teda môže byť podľa rokovacieho poriadku do 5 minút, tak ako čo tu budeme do večera. Tak si to každému bodu nejakú 5 minút. Tak ale potom sa... Mám možnosť povedať, čo si myslím. Alebo čo potrebujem povedať. Ale prosím vás, pán kolega, ale tak máte možnosť aj písomne máte možnosť odovzdať. Veď vám to umožňuje rokovací poriadok, až máte tak dlhý prejav. Prosím vás pekne, tak teda, pani riaditeľka, povedzte, lebo pán kolega tu ešte má pripravené politické zvičenie. Ja by som chcela priložiť požiadavku, čo sa týka Západnej umeleckej školy. Žiaci z výtvarného odboru aj stanečného odboru využívajú na príchod aj odchod z vyučovania vchod, ktorý je od bytovky. Tuno sa mi zdá veľmi nebezpečné, lebo už je tam dosť veľká premávka a aj sú tam nastavané, naparkované autá, že či by tam nebolo možné vyznačiť priechod prechodcov, prípadne značku pozor detí, takú zvislú. Neviem, či je to v kompetencii mesta, či to má cez mesto, alebo cez dopravný inšpektorát, alebo nie. Dopravné značenie je vyložené na základe rozhodnutia dopravného inšpektorátu, to znamená, musí byť schválené akékoľvek dopravné značenie na miestnej komunikácii. Ale druhá vec je, chcem sa opýtať, myslíte ten zadný vchod, ako je tá tanečná sála? No, skôr mne pripadá riešenie asi také, že ten centrálny vchod, ktorý je tu od parku, od toho malého parkčíku, že proste ten, aby sa viacej využíval, ten oficiálny, môžeme sa baviť o tom, či tie autá by tam mali parkovať, alebo nie, ale ktoré tam parkujú. Ale tam nie je viac. Tam no. Je urobený viac, nie je zatarasený autami o tej bytovky na Mierove, tam nedávno opravovali tie parkovacie čiary, on je jas tam daný, že môžu prejsť, len ide o to, že je tam premávka, pani Vajtelka hovorí. Ale cez cestu, ona hovorí. Ale takto. Ako neblokujú tie autá vchod do Zušky. Neblokujú len tým, že vlastne nie je tam prechod prechodcov. Tak áno, pani riaditeľka chce práve, že či by tam nebolo vhodné prechod prechodcov, lebo je tam veľká premávka, to je ad jedno. To znamená, že ja skôr si myslím, že teda nebudeme používať takéto vedľajšie vchody a nech teda sa používa ten hlavný vchod. Takúto ešte námietku mám k tomu, pretože tam býva napríklad v tanečnej sále sa organizujú aj nejaké predstavenia, tanečná výučba je tam a my vlastne máme problém z výtvarnej a dokonca s deťmi aj na WC chodiť, lebo keď je tam vyučovanie, keď tam tancujú, tak vyrušujeme sa navzájom. Dokonca v zime sa nám stalo veľakrát, že keď tam bol koncert pre rodičov alebo nejaký absolventský koncert, že my sme s deťmi museli prejsť, obliesť sa a prejsť cez cestu okolo do záchodov vlastne po vonkajšej strane, obísť celú školu, aby som mohla ísť s tými deťmi na WC. Takže a tento vchod je vlastne zaužívaný, máme tam aj zvonček do výtvarného, je akože dosť využívaný našimi žiakmi. Pani, aj tam oficiálne hlavný vchod, tak neviem, či nám povolí nejaký dopravný inšpektorát, ale nechám to, prosím vás, skúste potom so správou majetku u nás sa porozprávať, či tam vieme nájsť nejaké technické riešenie pre vyriešenie tohto problému, ktorý vy spomínate, lebo hovorím z môjho pohľadu, dopravný inžinier nie je tak náchylný riešiť akúkoľvek požiadavku na skomplikovanie alebo teda na zamedzenie nejakej plynulosti premávky, viete. Takže oni s nimi
bez ich rozhodnutia my tam značku nemôžeme umiestniť, lebo keby sa tam čokoľvek stalo, tak tá značka nebola tam zákonným spôsobom osadená a potom by zniesol zodpovednosť za takú nehodu niekto, kto vlastne nepovolené označenie tam použil. Ja si skôr myslím, že... Pani riaditeľka, dohodneme sa na správe majetku, skúste vašu predstavu. Pani vedúca, neviem, či tu ešte je. Takže pani prednostka to má poznačené. Pani riaditeľka, keď sa ohlásite, buď u pani prednostky, asi to bude najlepšie a tento problém by sme potom riešili, lebo javí sa ako, že to je problém, ktorý by sa mohol dať nejakým spôsobom vyriešiť. Pán kolega, nech sa páči. Pani Gregorová, odpoveď som od vás nepočul, tak ja vám poviem svoju odpoveď. Keď vymieniate cez mestský podnik služieb Brezia za plné, tak sa pozrite, koľkým rodinám ich nevymieniate, lebo tí ľudia nerecyklujú, že nič viac vám nepomenú. Potom ďalej prejdem. Niečo sme s tým dosiahli, my myslím si, že dobre niečo. Dobre. Ďalej prejdem k tomu. Niekoľko mesiacov dozadu som žiadal na ulici Slobody kvôli parkovaniu a to, že tam nemohla prísť raz plošina, raz tam neprešiel kukavol, keby náhodou horelo by tam neprešla požiarná plošina, možno požiarné auto. Čo sa s tým urobilo za niekoľko mesiacov? Som prašivý poslanec, že nemám nárok na to, aby som dostal odpoveď, čo sa s tým urobilo. Niekoľko mesiacov podotýkam. Čo som to tu pripomienkoval. Čo sa s tým urobilo k dnešnému dňu? Ani značenie, ani zlepšenie. My sme tam stali dve auta, to ma iní ľudia upozornili za sebou na tom parkovisku oproti tomu domu seniorov. Tam dva autá stali za sebou. Ja som musel cúvať, aby som sa vôbec dostal po ulici Májovej ďalej. Som musel cúvať na mojom aute, aby som sa dostal cez tú páru, čo tam zostal. Pýtam sa, ako sa to vyriešilo. K dnešnému dňu sme nedostali. Dobre. Pán kolega, pani inžinierka Gregorová žiadne veci nevymienia. Pani inžinierka Gregorová je vedúca oddelu. Ste sa, prečo ste sa potom pýtal pani inžinierke Gregorová? Že či má informáciu, koľko ten mestský podnik služieb vymienia tým priec a či ich vymienia všetkým a či niektorí ľudia neprestali recyklovať. To som povedal. Pán poslanec, recyklovanie a recyklovaný odpad mesto Žarnovica už zo zákona neorganizuje. Nariadením a novým zákonom o odpadoch tento likvidujú odborné spôsobilé osoby cez svoje zazmluvnené firmy. Tak neviem, o čom vy... Neviem, o čom sa tu rozprávate, pán kolega, pretože vy sa tu rozprávate o nejakej... Pokiaľ máte problém s recyklovaním odpadu... Vy sa mi k tomu parkovaniu radšej nedáte sa k tomuto, čo nemá zmysel. Pán kolega, ako ja si vyprosím takéto upozorovanie. Ja na tie nezmysly ako musím zareagovať a teraz musím povedať ďalšiu vec. Pán kolega, za tie roky, čo si poslanec, teraz si dokonca predseda Komisie verejného poriadku, veď presne o tomto je Komisia verejného poriadku. Či tam nie je kamera, tak ako ja poprosím pána Haringa, nech takú... Sám seba tam predvolám na tú komisiu, keď sa z ulice neviem dostať sám seba budem riešiť. Ale pán kolega, tak ako tak navrhnite, prečo tam máte taký šo do tej komisie? Veď ste predseda komisie? Ktorý predseda komisie, prosím vás, máte takéto problémy ako predseda tejto komisie? Lebo Komisia verejného poriadku je presne o tom. A ja som nevidel žiadne zmysluplné vyriešenie. Dostal som odpoveď na moju požiadavku, pýtam sa. Dostal som ju k dnešnému dňu? Ja sa pýtam, pán kolega, či to bolo vôbec formou interpelácie, lebo asi vy ste máte guláš doteraz. Dokumenty som posielal na výstavbu. Ja si pamätám akorát na SMS-ky, ktoré... Pán kolega, SMS-ky, ktoré boli nechutné... SMS-ky, ktoré boli nechutné a doteraz ich mám odložené v archíve, takže až sa začneme o tom baviť, že ako vy viete komunikovať, tak potom to niekomu ukážem. Ale musím povedať jednu vec, že požiadanie a všetky stanoviská, ktoré oddelenie výstavby požadovalo na dopravnom inšpektoráte, boli napríklad zdôvodnené a napríklad aj v tejto časti bolo tam negatívne stanovisko dopravného inžiniera. Takže, pán kolega, poprosím, keď teda neviete to na tej komisii verejného poriadku presadiť, lebo tam sa teda podľa vás niečo... Pozvite aj starú vámu, mi to jedno. Ale tak sa požiadajte predsedu komisie výstavby alebo pani inžinierku, aby ste sa tam mohli zúčastniť, veď na to máte právo. A povedať, že prečo tam nebola. Veď pani inžinierka Gregorová to presne už hovorila o tom, že dopravný inžinier neodporučil použiť akékoľvek obmedzujúce dopravné značenie na tejto ulici.
Takže ako neviem, o čom sa máme rozprávať a potom sa tu ideme rozprávať ešte o tom, aby pani Gregorová si prepočítala, že či niekto dáva vrecia, keď mesto už má jedinú povinnosť, aby bol zabezpečený separovaný odpad so zazmluvnenou firmou pre separanty, ktorá je zazmluvnená, ktorá je v registri odborne spôsobilých firiem a my maximálne môžeme povedať, že či tá firma to zabezpečuje správne alebo to nezabezpečuje správne. Vykonávateľ tohto je mestský podnik služieb s zmluvným partnerom firmy, ktorá je zodpovedná za zber separovaného odpadu. Kolegyne, kolegovia, máte ešte niekto, prosím vás, do rozpravy? Máte niečo, prosím vás, do rozpravy? Pán kolega, vy skutočne si uvedomte, že fakt akým spôsobom procedurálne vysať. Je výskupot pri policajtoch, prečo sa ide rušiť, prečo na oznámy na dverách majú ľudia, ktorí z nedlhou to sledujú a z nedlhou sa vyjadrili k tomu, prečo sa to tam ide rušiť. Je to mestský pozemok, vybudovali si to svojpomocne, roky to nikomu nevadilo, zrazu to vadí všetkým. Čo sa tam ide stavať? Garáže alebo čo sa tam ide? Ja sa neviem, o čom pán kolega rozprávate. Vy si skúste overiť, dajte to teda ako interpretáciu, nie v bode rôzne a potom vám musí aj písomne alebo ústne odpovedať priamo. Nestihol som. Pán kolega, ako ja už končím toto, lebo to ako chce, fakt si, pani kolegyne, nech sa páči. Ja by som chcela informovať z toho dôvodu, lebo vlastne s vedúcou inžinierkou Luciou Beďkovou, je to môj volebný obvod, čo sa týka tej bytovky, ktorá je za kultúrnym domom. Vyšiel zákon, kde vlastne môžu byť ihriská v meste len na takých územiach, ktoré sú oplotené. Máme hneď ďalej pri službe tie ihrisko. Toto bolo vybudované pred niekoľkými rokmi. Všetky vodičky mali byť certifikované a mala by vlastne pribiehať revízia. Na dverách chodových vlastne bol oznám s telefónnym číslom a nikomu niečo nebolo jasné, tam to bolo vysvetlené, prečo sa to ihrisko a tie zostavy sa dial, by sa mali odstrániť. Tento rok do konca októbra sú ešte tam, lebo možno nie sú majetku mesta, či si tam v minulosti zakúpili tí občania, alebo teda jednoducho nie sú majetku mesta. Do konca októbra tam ešte budú, ak nikto ich neodstráni iný z tej bytovky, že to je jeho vlastníctvo, tak to mesto musí urobiť, lebo chodia kontroly a na to sú jednoducho pokuty. Ja som komunikovala s zastupujúcou domovníčkou pani Barborovou, majú informácie, tak neviem, čo teraz tuto robíš z toho nejaké divadlo. Prosím, my máme v Žarnovici... Skončíme vecnou odpovedou. Máme najbližších 20 metrov, máme ďalšie ihrisko, aj nás to mrzí, ale bohužiaľ, jednoducho zákon je taký, že to nemôžeme jednoducho nechať takto voľne. Dobre, kolegyne, chodník od bývalej slobodárky, robilo sa s ním niečo, niekoľko mesiacov som prizvukoval, že občania tým, že sa to tam oplotilo, majú sťaženú cestu a že jednoducho riskujú konkrétne, že niekto tady ide rýchlejšie a že sa niečo tam stane. Pýtajú sa ma na to znova občania. Ten už je dávno hotový, ten chodník. Čakalo sa na vhodné klimatické podmienky, pretože sa tam nedalo chodiť, bolo to rozmočené, ako náhle sa tam dalo, tak je to už dávno hotové. Prosím vás pekne. Ten chodník je už dávno hotový. Ja. Máte ešte niekto mimo, alebo teda interpelácii, potom prosím vás, skúste interpelácie. Pán poslanec, teda pán vedúci, nech sa páči. Chcel by som informovať o troch najbližších podujatiach, ktoré budeme organizovať. Poprvé, 3. oktobra revízky pohár v Revízkom podzámči v kultúrnom dome. Po druhé, v čase od 6. do 15. oktobra bude tu putovná v tejto miestnosti putovná výstava s témou druhej svetovej vojny. A po tretie, 14. oktobra súťaž o najkrajšiu tekvicu. Čo sa týka ďalších informácií, tak sú alebo budú zverejnené na stránke mesta, prostredníctvom Žarnovického mesačníka, televízii Panoráma, mestskom rozhlase a plagátmi. Chcel by som požiadať všetkých účastníkov týchto podujatí, aby dodržiavali platné hygienicko-epidemiologické opatrenia. Toľko. A ešte ak by som mohol jednu vec ako verejnosť krátko. Môžem? Nech sa páči. Až viete alebo neviete, minulý týždeň v sobotu sme miestna organizácia Slovenského zväzu technických športov Žarnovica v spolupráci s občianským výborom mestskej časti Žarnovická Huta organizovali brané preteky SNP so sprievodným programom Vystúpenie klubov vojenskej histórie. Ja si myslím, že podujatie bolo dobre, tak je hodnotené a ja by som si dovolil na tomto mieste, nemám dejinú možnosť poďakovať
predsedovi občianskeho výboru Žarnovickej Huťa a poslancovi mestského zastupiteľstva Jankovi Udičkovi za pomoc. To je všetko. Ja by som chcela potrebovaný návrh na ukončenie rozpravy a vodu rôzneho, pretože toto, čo sa tu predvádza teraz posledná polhodina, to je si dokazovanie niečoho, informácie, ako bol chodník, je už chodník dávno hotový, informácie o ľudia mali na bytovka, informácie o smetisku mali, o stojisku mali, ja dávam procedurálny návrh na ukončenie rozpravy. Teda vodu rôzne. Poprosím vás, kolegyne, je tu procedurálny návrh. Nechám hlasovať o návrhu kolegyne Kazimierovej o ukončení bodu. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o procedurálnom návrhu zástupkyni primátora inžinierky Kazimierovej. Nech sa páči, hlasujeme, kto ste za tento procedurálny návrh na ukončenie diskusie. Jeden sa zdržal, jeden je proti, väčšinou bol ukončený bod rozprava, teda bod rôzne. Kolegyne, kolegovia, nachádzame sa v poslednom bode a to jednoducho... To je vlastne záver. Kamera je zapnutá. Pani učiteľka Mečko, ktorá učila na základnej umeleckej škole v Žarnovici, tak pozýva svojich žiakov, ak sa budú chcieť vyučovať, tak v linku nájdeme tam vyučovať. Dodržiavanie rokovacieho poriadku. Skutočne rešpektujte, pretože vy ste človek, ktorý si vytvára vlastné zákony a vlastné podmienky, tak si zriaste vlastné zastupiteľstvo doma v obývačke. Kolegyne, kolegovia, ďakujem vám všetkým za účasť na dnešnom rokovaní, za toto trapné ukončenie sa vám všetkým ospravedlňujem a teším sa na ďalšie stretnutie. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.